V podstate asi viete, aký kurz budeme tento týždeň mať. Je to tzv. Lean management alebo štíhle riadenie, štíhly management. O čom to je? Budeme sa tomu venovať najmä praktickým spôsobom, aby sme nepreberali zbytočne modely, ktoré sú teoretické a komplikované, ale aby sme si vyskúšali, ako či už v pracovnom živote alebo v bežnej praxi dokážeme využiť tieto poznatky a v podstate znížiť plytvanie a zjednodušiť si prácu, respektíve fungovanie. Budeme mať tieto tréningy dnes v stredu tiež o 15:15 a potom v piatok tam asi budeme mať v rozsahu 1,5 hodiny s tým, že ide o záverečný kurz, takže potom po tej 1,5 hodine by sme urobili také malé spoločenské posedenie s vami, ktorí tu budete, spojené s odovzdávaním diplomov pre tých, ktorí absolvovali všetky kurzy s nami, ktorí dostanú v podstate certifikáty za celý program spoločne. Pokiaľ teda patríte takýmto frekventantom, tak pripomeňte sa, my si to vyhľadáme aj v zrčkách, ale aby sme na nikoho na to nezabudli. Dobre? Vyhovuje vám takýto čas? Dobre. Takže ešte jedna vec. Máme testové otázky a máme pracovné zošity tiež pripravené. Tieto by som ja s vami chcela zdieľať. Akým spôsobom by som vám to mohla zdieľať? Zrejme v tom registračnom formulári máme vaše e-mailové adresy, čiže ja vám to môžem poslať mailom. Je niekto taký, kto neposkytol e-mailovú adresu? Ja, registračný. Ani registračný ste nevyplnili. Registračný formulář je to prvýkrát, takže... Hej, len nevedela som, že nie je registrovaná. Ale ja som ti poslala tie údaje, to si neposlala. Viete čo, ak budete taká dobrá, dopíšte potom e-mailovú adresu, alebo dajte mi niekde to na papier a ja si to tam doplním, pretože mne kolega Přivára poslal dnes zoznam registrovaných, ale samozrejme nie všetci ste tu, zatiaľ vás tu je 4, 8, 12, 14, 22 bolo zahlásených, takže možno prídu, možno neprídu, tak aby som to neposielala niekomu, kto tiež teda nebol alebo neprišiel. Takže ja vám pošlem mailom tieto testové otázky a pošlem vám tie pracovné listy. Prosím vás, aby ste si to prešli, pozreli, vyplnili, pokiaľ to bude pre vás užitočné. Podmienkou ukončenia je zvládnutie testu aspoň na 50% s tým, že ten test budeme mať potom v piatok. Takže ja z tých testových otázok, ktoré vám pošlem dnes večer, vyberiem testové otázky potom na ten záverečný test. Dobre? A tiež budeme vďační za spätnú väzbu aj k testovým otázkam, aj k tým pracovným listom, pretože toto je pilotná verzia, pilotná verzia tréningu, ktorá sa uskutočňuje v realite, teda tu, nie v nejakom asynchronnom móde na internete. A slúži na to, aby sme aj dostali od vás spätnú väzbu, čo funguje, čo nefunguje a mohli ešte finalizovať tie materiály, ktoré sme pripravili predtým, ako to na tú vzdelávaciu platformu, ktorú sme pripravili, dáme. Dobrý deň, áno, nech sa páči, poďte, posaďte sa. Nie, lebo budeme robiť skupina, mám 4 skupiny pripravené, takže sadnite si tak, aby boli ste s niekým. No a to je asi na úvod všetko. Teraz k samotnému kurzu alebo samotnému tréningu, ktorý máme. Moja otázka prvá je, kto je ekonomicky aktívny, čiže kto z vás pracuje? Kto je zamestnaný?
kto si hľadá zamestnanie, tak myslím, ja neviem už ako mám sa pýtať. Je niekto taký, ktorý nepracuje, nemá firmu, alebo áno. Čiže v zásade mali by sme sa venovať plýtvaniu v práci a v podstate ale aj v v bežnom živote. Hej. Podľa toho, na čo sa zameriame, budeme sa snažiť zefektívniť nielen svoje pracovné činnosti a postupy, ale budeme sa snažiť aj zamyslieť sa nad tým a identifikovať plýtvanie v našom každodennom fungovaní v živote. Čiže, čo je cieľom dneška? Vidieť plýtvanie. Po 3 hodinách by ste mali vedieť pomenovať konkrétne plýtvanie vo svojej práci a zmapovať jeden proces, ktorý sa oplatí zlepšiť. Študoval niekto management? Áno? Ešte niekto iný? Na škole, Na škole, hoci kde, hej, na strednej škole. Študoval niekto štihlý management? Takže vy viete zhruba, o čo ide. No a v podstate je to, myslím, že veľmi zaujímavý prístup, ktorý myslím, že je inšpiratívny. Bez ohľadu na to, či sme ho študovali alebo nie, pretože stále je čo zlepšovať. Prvá asi taká myšlienka, ktorú by som chcela dať do popredia, je to, že v podstate ide o proces neustáleho zlepšovania sa, ktorý je založený na takých princípoch alebo modeloch, ktoré sa používajú na to, aby sme dokázali identifikovať toto plýtvanie. Čiže aký je dnešný plán? Mali by sme mať v zásade 3 hodiny s tým, že budeme mať prestávku okolo 5. Bonface, could I ask you to put on the aircon, please? Because it's getting quite hot here. Takže okolo 5. pred 5. robíme prestávku. Pokopíme lean ľudský, lean v podstate štíhly. Nie ako moderné manažerské slovo, ale ako spôsob, ako odstrániť alebo znižiť zbytočnú prácu. Budeme hľadať plýtvanie v e-mailoch, v schvaľovaní, poradách, dokumentoch, odovzdávaní úloh. V 3. časti zmapujeme proces, vyberieme jeden reálny proces a ukážeme, kde sa v podstate ten proces zasekáva. No a potom na záver by sme mali sa zamyslieť nad nejakým prvým zlepšením, malým krokom, ktorý má šancu reálne fungovať a reálne tie procesy zlepšiť. Čiže na konci aký výstup očakávame, že dosiahneme jednu procesnú mapu a 3 najväčšie plýtvania, ktoré identifikujete v tých procesoch, ktoré budeme analyzovať a plus prvý malý návod na to, ako vlastne možno tie procesy zlepšiť. No a v tomto budeme potom pokračovať v stredu a v piatok, ale najmä v stredu tak, aby sme v podstate všetkými tými časťami manažerských procesov, nastavenia manažerských procesov prešli tak, aby tie procesy sa uskutočňovali efektívnejšie. Čiže ide o to, aby sme nerobili, aby som tu ja nerobila prednášku, aby v podstate to bol skutočne tréning, aby aktívne ste na tom participovali. Keď sme mali spolu umelú inteligenciu, tak tam sme potrebovali technické zariadenie na to, aby sme mohli si to precvičovať. Tu tie technické zariadenia nepotrebujeme, vystačíme s papierom a
Fixky tu máme, aby to potom bolo viditeľné, keď budete prezentovať, ukazovať výsledky vašej práce tu. Čiže budeme pracovať tak, že budeme mať 4 skupiny po 5 ľuďoch, zhruba už sa nám to akoby rysuje. Čím viacej je tá skupina diverzifikovaná, čím je rozdielna, čím sú ľudia, majú rôzne skúsenosti, tým je to lepšie, pretože môžete iný pohľad na veci do tej vašej diskusie vložiť. Budeme pracovať s reálnymi príkladmi, čiže s príkladmi, s ktorými sa bežne stretávame, ktoré poznáte. Budeme hovoriť o plytvaní v súvislosti s e-mailami, formulármi, schvaľovaním, rôznymi poradami, ktorých sa v práci zúčastňujeme, ale aj čakanie napríklad na podpisy alebo spätnú väzbu od šéfa alebo od klienta, respektíve prípravu rôznych dokumentov. No a toto myslím, že je veľmi dôležitá poznámka, nebudeme hľadať vinníka. Viete, často keď sa niečo zadrhne, máme tendenciu sa pýtať, kto za to môže. Hej. Toto myslenie, tento prístup tu chceme nejakým spôsobom prekonať a otočiť a nebudeme riešiť, kto za to môže, ale prečo k takej situácii došlo, prečo taká situácia nastala. A práve uvidíme, keď sa nad tým zamyslíme a pozrieme viac do hĺbky, že tou príčinou nie je jednotlivý človek, ale tou príčinou je spravidla systém a to, ako je nastavený. Čiže následne budeme sa pýtať, ako upraviť systém, aby k takýmto problémom nedochádzalo a nie teda, že prečo ten a ten to tak urobil alebo neurobil. Čiže dnes pre nás bude platiť, že najlepšia odpoveď je konkrétny príklad, bez dlhej teórie, aj keď sa jej čiastočne dotkneme, aby sme trochu systematicky sa na veci pozreli, budeme na konkrétnych príkladoch sa snažiť odpovedať na otázku, prečo dochádza k plytvaniu a prečo procesy nefungujú. Čiže budeme mať k tomu zadania, ktoré som si pre vás pripravila. Máme tu tabuľu, na ktorú potom svoje riešenia, odpovede pripevníte a samozrejme ich odprezentujete. No a máme tu aj fixky, aby teda to písanie bolo jasnejšie a lepšie viditeľné, ako keby ste písali perom alebo ceruskou. Skúsim sa posúvať týmto, to pôjde snad lepšie, ale teda som sa posúvala naspäť. No, čiže úvodná otázka. Prvý krok, pomenovať realitu. Čo vám v práci najviac berie čas alebo nervy a neprináša vám primeranú hodnotu? Každý povie jeden konkrétny príklad. Nebudeme hovoriť všeobecne, administratíva, byrokracia, ale musíme povedať konkrétne, čo je pre nás v práci najväčším otáčom času. Čo nám najviac berie čas alebo nervy. Príklad, napríklad 3 verzie toho istého reportu, toho istého dokumentu. Alebo 3-krát tie isté dáta posielať na dekánat. To sa u nás bežne tiež stáva. Alebo dokument čaká týždeň na podpis. Ja som mala spätnú väzbu o 3 týždne, aj to až po pripomienkovaní, že kde tá spätná väzba je. Čiže toto sú také konkrétne príklady. No a zapíšeme vaše odpovede. Tie odpovede v tejto chvíli zapíšem ja. Asi bude lepšie, keď ďalej, aby sa tam dostali. Asi tak. Čiže skúsim sa tam dostať. Čiže pôjdeme po rade, každý sa pripravte jednu odpoveď na to, som to predkúšla. Čo vám v práci najviac berie čas alebo nervy a neprináša primeranú hodnotu?
odkiaľ začneme, pôjdeme nejakou poradom, aby sme nikoho nevynechali. No. Čo mi v práci berie najviac času? A neprináša hodnotu, čo vám ide najviac na nervy. Napríklad porady, ktoré často ozaj, že neriešia to, kvôli čomu v podstate fungovalo. Porady, ako by sme to mohli ešte upresniť teda, že neplnia tú úlohu, na čo boli zvolané. Trvajú príliš dlho. Dlhé. A necielené alebo zle riadené. Zle riadené. Dobre. Myslím, že mnohí máme takúto skúsenosť, nech sa páči. Ja nehovorím dobre po slovensky, ja vysvetlím vám, čo je myslím, ale dovolíte, chápete po slovensky. Pero, kedy ja respektujem a mňa nerespektujem druhú vrstvu. Dobre, nepúšťam. Keď ja hovorím s pánom, ale kolega, šéf, odo mnou, inej, keď ja hovorím a on nerozumie, ale nechce rozumieť. Kedy nerozumieš, ja vysvetlím, čo ja spýtam tak. A kedy nechce pracovať, čo to je mi, nemám rozumieť. Tak to bude po slovensky. Áno, ako by ste to pomenovali po slovensky? Problém komunikácie? A komunikácia, to je slovenské. Môže byť? Komunikačné problémy? Komunikačné bajnenie? Neefektívna komunikácia. Áno, neefektívna komunikácia. Výborne. Ďalej. Máte vy nejaký takýto problém? To by som dala tú duplicitnú prácu. Prosím? Duplicitnú prácu. Duplicitná práca? To je duplicitná práca. Sa robí dvakrát to isté. Áno. To asi tiež viacerí poznáme. Efektivita žena. Robíš a často vždy veľa. A keď idete preč, Nech sa páči. Nedodržanie termínov. Nedodržiavanie termínov. respektovanie času. Dobre. Nech sa páči. Je zavedený helpdesk, ale po vyjadrení sa do helpdesku ešte kompetentný požaduje od zadávateľa papierovú žiadosť. No, čiže to by mohla byť tiež duplicitná práca. V podstate. Hej. No, to tiež asi mnohí poznáme, že prešli sme na nejaký elektronický systém administratívy, ale popri tom musíme ešte stále tlačiť, podpisovať a posielať ďalej papiere. Ono to zdržuje. A zdržuje aj to plýtvanie. Nech sa páči. Byrokracia všeobecne si myslím. Hej, len tu sme mali, že nehovoríme, že administratíva, byrokracia, skúsme to rozmeniť na drobné a dať nejaký konkrétny príklad. Odvolávanie sa na nejaké pravidlá, ktoré sú nezmyselné. Nezmyselné pravidlá. Alebo zle nastavený proces. Áno, nie, to je nezmyselné pravidlá, je možno také konkrétnejšie, lebo ten proces je ako celý. Nezmyselné pravidlá. Dobre. Nech sa páči. Ja by som to prikladal k tej neefektívnej komunikácii. Máte nejaký taký konkrétny príklad? Z druhej strany niekto zostane so zákazníkom, to znamená, keď mi nevie presne popísať problém. Keď opisuje spôsobom, že odkedy ste tu bolo, to mi to nefunguje.
Áno, čiže to je... Nekonkretizovanie problému. Áno. To možno by sme mohli ako osobitne tiež tak, lebo to nie je len komunikácia, ale že ten klient nevie vôbec, akoby v čom je problém, hej? Že čo od vás chce. Čiže nesprávne naformulovaný problém môže byť, alebo nesprávne, alebo nejasne, ešte lepšie. Hej? Nejasne. Formulovaný problém. Dobre. Môžeme teraz tu pokračovať. Tie nejasné zodpovednosti. Áno, nejasná zodpovednosť, nevyjasnená zodpovednosť. Sme asi nemali ešte. Dobre, prosím. Respektíve žiadna. Áno, respektíve Na žiadna. rôzne spolu na úradu, dekade. Podáte si žiadosť, daň za 2 mesiace nie je ani bodka odpovede a nikto za to nezodpovedá. A nikto sa to nie... Áno. Ale na to 30 dní, ne, na čo Je jedna probléma v svete. Korupcia. Korupcia. To je pevný. Korupcia môže byť tiež asi podstate. Korupcia. Dobre. Nech sa páči. Ja s tými podpisovaním dokumentov som sa stretla na rôznych úradoch na rôzne časy. Aj tam som pracovala, som prišla za revizou, v tom momente do 5 minút podpísala, lebo som nekrožil token. A na jednom tam som našťastie robila krátko, čakacie doby 2 týždne, kým som dostala dokument späť, na ktorý som už zabudla, čo som vlastne vystavila. Som sa akože zase musela strácať čas s tým, aby som sa pozerala, že čo som vlastne vyhotovila na podpis, lebo človek si nepamätá ale 2 týždne, čo všetko vystavil, hej. Takže tým potom je to strata času a zdržiavanie vlastne termínu. Alebo keby mi to hneď podpísali. Čiže ako by sme Dala som knihu s mojím menom a stala tam, videla som stále na tom nábytku. Mal som to na tom jednom úrade, keď som zavolala riaditeľku, že potrebujem urgent, lebo toto a toto mi nastupuje, niekto alebo tak, a mne prišlo tiež, som tam povedala, že môžem, ale to príde zajtra a že to ako by sme to mohli tak hudnejšie naformulovať, zhrnúť. V čom je ten problém? Čo vám lezie na nervy alebo berie čas a neprináša? zdržiavanie práce, lebo ja som si svoju robotu robila, ale čakám len na ten podpis. To čakanie. Kým nedostanem podpis. Čiže čakanie na odpoveď, povedzme to tak. No, podpis riaditeľ. Áno, že podpis, aj ten podpis je odpoveďou. Čakanie na odpoveď, Alebo na schválenie. na odpoveď alebo schválenie. Dobre. Nech sa páči. Meeting without calculation and without splitting our responsibilities. When it's over, this is really tired and fed up. No? In the meeting, we have to conclude end of the meeting. What is the results? The responsibility of the people. Mhm. We have to split it. And everybody knows for the next meeting what they're going to do. Takže to, že tá schôdza sa skončí a zodpovednosti alebo závery nie sú určené. Hej, že nič sa vlastne nedohodne. Čiže neurčená zodpovednosť, Tam nie To už tam je. Tretia zdola. tretia zola, nejasná zodpovednosť. Áno. So you wanted to say like not clear responsibility? Not clear responsibility, Yeah. correct? And not a clear conclusion. Clear of the conclusions, results no? also. Čiže jasné závery, že nie sú napríklad z porady. Dobre. Well, thank you.
Kto ďalej? Nech sa páči. Strašné množstvo mailov a veľa mailov chodí vlastne na celú organizáciu a niektoré sa nás vôbec netýkajú. Takže taká zbytočnosť. Čiže zahlcovanie nepotrebnými informáciami. Áno. Dobre. Ešte niečo veľmi podobné ako niekoľko zahlcovanie informáciami a potom je ťažká prioritizácia tých úloh práci. Že v dnešnej dobe sme veľmi zahltení veľkým množstvom informácií, ktoré tiež potom spôsobujú, sú časovo náročné a tým potom dobiehame určité termíny a úlohy v práci, tak tá preinformovanosť. Čiže je problém s prioritizáciou. Čo ďalej? Ešte niečo? Ja napríklad, že stereotypy, také zaužívané, že sú pri niektorých zákazníkoch. Čiže myslíte tak, že... Oni sú naučení na nejakú šablónu, čo bolo kedysi, ale už neplatí a musí mi to stále vysvetľovať. Že už sa veci riešia ináč. Že už je to modernejšie, že už nemusia to a to. Čiže ako by sme to mohli naformulovať ako niečo, čo berie čas? Neefektívne pracovné postupy, ale Efektívne to je ale možno, že je to aj problém zlej informovanosti tých klientov, alebo neviem, čím to je, že klienti očakávajú nízka informovanosť klientov, alebo neviem, z akej oblasti ste. No, že vlastne tie očakávania klientov sú iné, ako sú stále rovnaké a tá situácia vo firme sa zmenila a tie postupy sa zmenili. Čiže možno je to neinformovanosť klientov o nových produktoch alebo postupoch. Neviem, v akej oblasti. Neefektívna informovanosť. Neefektívna informovanosť alebo nedostatočná informovanosť. Dobre. Ešte, kto sa nevyjadril? Je to čo, pretlak zbytočných informácií? Toto už máme, že zbytočné informácie, ktoré sú nepotrebné, nerelevantné pre daného človeka. Ešte niečo? Už tam máme toho celkom dosť. Čiže na základe toho, čo sme tu zapísali, všetko by sa zdalo, že takmer nič nefunguje. No, všade sú problémy, často to tak je. Hej, a otázka je, že čo s tým. Takže tento kurz v zásade by mal pomôcť vám zamyslieť sa nad tým, ale identifikovať spôsoby riešenia týchto problémov. Samozrejme, nevyriešime vždy všetko, pretože nemáme kompetencie, nemáme autoritu, aby sme tie procesy sami nastavili, ale pokiaľ máme dobrú myšlienku a vieme identifikovať príčinu problémov, tak myslím, že vhodným spôsobom komunikácie je v každej organizácii možné na to upozorniť a možno aj tým ukázať sa v dobrom svetle a upozorniť na to, že sme
schopní, že sme erudovaní a dokážeme tej firme pomôcť. Pretože ako budeme hovoriť ďalej, jeden z tých problémov, ktorý je aj to, že firmy nevyužívajú skúsenosti často. A nielen firmy, organizácie vo všeobecnosti nevyužívajú skúsenosti, nevyužívajú znalosti svojich zamestnancov, ale v podstate ich ako si nechávajú bokom a tým aj tie procesy nie sú tak dobre nastavené, ako by možno mohli byť, ak by sme všetci dali dohromady hlavy a zamysleli sa nad tým, ako to zlepšiť. Dobre? Čiže pôjdeme postupne tak, aby sme si potom na konci dokázali možno povedať, čo by sa dalo robiť s tým problémom, ktorý ste vy teraz tu označili a ktorý vám lezie na nervy, strácate ním čas a neprináša na vám primeranú hodnotu. Čiže vidíte, že aj tie odpovede, ktoré som ja tu očakávala, sú podobné ako to, čo ste formulovali, aj keď teda tu máme širšie spektrum tých problémov a v podstate často sme aj konkrétnejší boli. No, asi sa nám to zaseklo. To je tiež jedna vec, ktorá nám berie čas, pokoj a stojí nás reči. Že technika, ktorú by nám mal nastaviť niekto iný, nám ju nenastaví a máme potom takéto frikcie. Pán hovorí poradie. Prosím? Pán hovorí poradie. Momentálne tu je. No, nejde to vôbec, je to zaseknuté. Boniface? Yes. Could you please try to help because it doesn't work? The screen is frozen, I think. Page up, page down, niekedy skúste page down. Ja už skúšam. The laptop is new, everything is fine, but it doesn't work. Keď by som mala ja povedať, tak možno tak všeobecnejšie, čo mne lezie na nervy a stojí ma veľa času. Stále máte aktualizácie telefónu, stále máte aktualizácie laptopu, softvéru a tak ďalej. A často mi príde, že tie zmeny, ktoré sú menej intuitívne a sú viac problematické na používanie potom tie funkcie ako tie predchádzajúce. Čiže tiež si kladiem otázku, že pre koho je to robené a prečo je to takto urobené. Neviem, či aj vy s takýmto niečím sa hodíte. Vyhlasovanie s vami po každej aktualizácii. Tam by som sa už automaticky prihlasila, tak zakažem mi, že prihlása. Áno, to mali ste už aj kurz cyber security, čiže kybernetickej bezpečnosti. Takže tam potom tiež je aj problém z hľadiska bezpečnosti hesiel. Potom človek má tendenciu dávať si ľahké heslo a dávať si to isté heslo všade, aby v podstate sa ľahko potom prihlásil a nezabralo mu to veľa času, ale to samozrejme môže byť na škodu veci z hľadiska bezpečnosti procesov, ktoré na počítači a na internete robíme. Čiže toto sú tiež veci vývojárov a technikov, ale je to niečo, čo tiež často mi berie čas. Čiže, ak by sme sa mali pozrieť na také typické zdroje pracovného chaosu, toto sú veci, ktoré sa takmer vždy opakujú, keď takéto tréningy robíme. E-maily bez jasnej zodpovednosti. Niekto vám pošle e-mail
toto a toto treba urobiť, ale nenapíše vám, alebo že tento a tento problém máme, ale nenapíše vám, čo je treba urobiť, aby sa ten problém vyriešil, dokedy je termín, kto je za to zodpovedný. Hej? To isté, ak sme hovorili napríklad o záznamoch z porady, takisto, ak sa diskutuje o veciach, nepríjmu sa závery, neurčí sa zodpovedná osoba, neurčí sa termín, tak jednoducho míňajú sa takéto porady účinkov a ide v podstate o plýtvanie časom. Čiže porady bez rozhodnutia alebo výstupu, reporty, ktoré nikto nepoužíva, správy, dokumenty, ktoré nikto nepoužíva. Uvediem konkrétne príklady. Podľa vysokoškolského zákona sme povinní spracovať správu o detsko-výskumnej činnosti, správu o vzdelávacej činnosti, výročnú správu, potom ešte nejakú finančnú správu a tak ďalej. To sú veci, ktoré stoja veľa času, veľa námahy, ale nie sú využívané. Nikto v podstate to nečíta. Dokonca poviem aj v oblasti akademickej, naše hodnotenie vo veľkej miere je ovplyvnené publikovaním článkov, najlepšie v prestížnych časopisoch zahraničných, ktoré veľmi teda sú náročné na recenzný proces a veľmi ťažko je tie články napísať a opublikovať. Ale v konečnom dôsledku, aj keď vyjdú, tak tie články takmer nikto nečíta. Čiže veľmi veľké úsilie a v podstate dopad toho úsilia je relatívne nízky. Preto sa napríklad aj vo vede hovorí o tom, že treba hodnotiť výskumníkov aj na základe iných ukazovateľov, najmä spoločenského prínosu ich činnosti, dopadu na krajinu, povedzme, alebo na ich komunitu a nielen tých publikačných výstupov. Chyby a následné opravy, to ste nespomenuli, ale tiež v prípade, ak niečo sa urobí chybne, nesprávne, tak následná oprava je tiež plýtvaním, je náročná a zabera čas, stojí financie a podobne. Schvaľovanie, ktoré čaká na jednu osobu, tiež som to už spomínala, jednoducho ak pošlete šéfovi dokument, žiadate o schválenie, aby ste to asi tiež spomínali, alebo niekto iný, a nevyjadrí sa a čakáte, tak je to tiež niečo, čo je zdrojom stresu, ale aj zlyhania a stratou času. Duplicitné vyplňanie údajov, to ste už spomínali, nejasné odovzdávanie úloh, kto je zodpovedný, tiež to tam máme, a nevyužitý potenciál ľudí. To som spomenula ja. Máte vy takúto skúsenosť, že vo vašich organizáciách je potenciál ľudí nevyužitý? Máte taký pocit, že v ľuďoch je často viac, ako v podstate sa od nich očakáva? Či nie? Máte nejaké také konkrétne príklady? Ja napríklad, keď ste hovorili, že viac hlav sa vypracuje k riešeniu, tak u nás v starej dobote to bolo také, že čokoľvek človek povedal, iniciatívne len nejaký nápad, to teraz nevieš, to bola moja priama nadrievoda. Takže tým pádom ten človek už nemá ani chuť niečo navrhovať, alebo niečo hovoriť. Hej, ani motiváciu. Ale to obratilo v tom zmysle, že sa idem sťažovať. Pritom som hovorila, že ako to u nás reálne funguje, že si na to čo. To teraz nevieš. Áno, myslím, že toto je dosť taký častý prístup. Často je to chápané, ako by ľudia hľadali problémy, chceli vytvárať problémy, alebo boli proti tomu nadriadenému, keď prichádzajú s nejakými iniciatívami alebo návrhmi na zmenu.
toho, ako veci fungujú a ako by mohli fungovať lepšie. V tomto smere si myslím, že je však dôležité to, že mladá generácia, myslím, že už nebude mať také nejaké zábrany povedať svoj názor a jednoducho aj tí nadriadení manažeri si musia zvyknúť na to, že tá výmena, tie toky informácií, tá komunikácia musí byť založená na vzájomnej komunikácii a nielen komunikácii jedným smerom. Takže toto myslím, že je problém a aj keď asi nechceme o tom vždy otvorene hovoriť, tak asi sme sa s tým viacerí stretli, kde ako sa to niekedy hovorilo, tento je šikovný, buchne sa mu po hlave, aby nevyčnieval, ale na druhej strane by mala byť prax opačná, mal by byť ten, ktorého sa pýtame, čo si myslí a ako veci riešiť. Je to možno pozostatok ešte aj bývalého systému, ktorý nás viedol ku konformite a k tomu, aby sme nevyčnievali z radu a ešte sa do určitej miery to v našich podmienkach tak traduje, alebo tie staršie generácie takým spôsobom to vnímajú. Čiže pointa, väčšina problémov nie je dôkazom neschopnosti ľudí, je to signál, že proces potrebuje úpravu. To som už povedala, čiže nehovorme o jednotlivcoch, ale sústredíme sa na to, aby sme identifikovali frikcie v procese a spýtali sa, ako by ten proces mohol byť lepšie nastavený. Čiže samotný pojem lean, v jednej vete, ak by sme to mali zhrnúť, v angličtine to lean je v podstate štíhly. Čo tým myslíme z hľadiska štíhleho manažmentu? Viac hodnoty s menším množstvom zbytočnej práce. Neviem, či ste sa stretli s Paretovým pravidlom. Pareto, počul o tom niekto? Paretovo pravidlo. Pareto bol taliansky ekonóm Vilfredo Pareto, ktorý pôsobil v Cambridge v Spojenom kráľovstve. No a prišiel na základe empirického výskumu k formulácii alebo s formuláciou tzv. Paretovho pravidla, ktoré sa dá aplikovať na rôzne situácie. On v podstate skúmal rozdelenie dôchodkov v Taliansku a prišiel v podstate na to, že 20% populácie vlastnilo 80% aktív majetku v Taliansku. Toto Paretovo pravidlo sa však aplikuje aj napríklad v manažmente alebo v organizácii práce. Opäť empirické výskumy potvrdili, že 80% výsledkov dosiahneme 20% vynaloženého času. Čiže v práci, ak máme štandardnú pracovnú dobu, sme spravidla 8 hodín denne, ale len 20% z toho času vedie k tomu, aby sme vytvorili 80% hodnoty. Hej? Čiže viac hodnoty s menším množstvom zbytočnej práce. Ak niekto hovorí o štvordennom pracovnom čase napríklad, alebo o skracovaní dĺžky pracovného času, tak práve lepšie nastavenie pracovných procesov môže preto vytvoriť predpoklady. Hej? Napríklad aj práca z domu sa často spomínala ako spôsob, keď ľudia v podstate sú produktívnejší, pretože si uvedomujú, že ak rýchlejšie urobia svoju prácu, v podstate nemusia sedieť v kancelárii, ale môžu teda si doma porobiť veci alebo venovať sa sebe. Nech sa páči. Ja som sa práve povedať jeden pozitívny príklad ako z mojej praxe, som si na to vypadala v súvislosti s tým, že ste hovorila, že mladí
ľudia tiež budú prinášať čerstvý vietor do inštitúcií, tak sa to týkalo mojej práce ako v banke, že banka tiež vítala okrem toho, že presúvala ľudí medzi jednotlivými oddeleniami, potom sa rozhodli aj meniť ľudí medzi oddeleniami a to v súvislosti presne s tým, aby sa tieto procesy zefektívňovali. Že keď konkrétna osoba bola už dlhšie na tej konkrétnej pozícii, tak inklinovala k tomu, že ako keby uviazla v určitých stereotypoch. A taký príklad bol, že som mala napríklad kolegyňu, tiež to bola v tej banke, a bola na dovolenke alebo proste dlhodobejšie práci neschopná a ja som dostala tie jej procesy a sa potom šéfka ma ako spýtala, že ako som to teda ako postíhala, keďže mi moje pracovné povinnosti mala som tie isté pracovné povinnosti ako predtým, takže dali sa tie procesy samozrejme, že urobiť inak. Proste potrebovala som všetko postíhať, takže som sa vynašla a nastavila som ich trošku inak, takže všeli, čo sa dá, keď ten človek je motivovaný na sa aj zamyslieť, ako by sa tá práca dala urobiť efektívnejšie. Tak. Áno, veľmi s vami súhlasím a najmä je veľmi dôležité to, čo ste povedali, že pokiaľ vykonávame určitú prácu veľmi dlho, tak si zvykneme na stereotypy a v podstate na to, že ju robíme stále rovnakým spôsobom. Čiže preto napríklad jedno z riešení môže byť posúvanie alebo presúvanie zamestnancov z jedného pracovného miesta na druhé, aby teda akýmsi spôsobom boli motivovaní aj k tomu, ako robiť efektívnejšie a podobne. Čiže to je jedna z ciest. No a ak sa pozrieme na nastavenie tých procesov, tak aj v tých samotných procesoch nájdeme zadrhali, nájdeme miesta, ktoré sa môžu zlepšiť tak, aby sme dosiahli viac hodnoty s menším množstvom zbytočnej práce a s menším množstvom vynaloženej práce. Čiže neznamená to robiť rýchlejšie za každú cenu, tlačiť na ľudí alebo šetriť na kvalite, ale znamená to vidieť, čo nepridáva hodnotu a nastaviť prácu tak, aby plynula rozumnejšie. Čiže našou úlohou je nielen sústrediť sa na to, aby sme robili, ale aby sme robili to, čo prináša, čo vytvára hodnotu. To bola taká metafora, na Slovensku je to, myslím, také dosť bežné, každý, keď sa ho spýtate ako sama, tak každý druhý človek, čo vám povie. No pomaly, tak to je asi ten každý druhý, ktorého som ja nemyslela, ale to, čo vám povie. Čo vám povedia ľudia, ako sa máte? Dá sa? Sťažujú, dá sa? Tak nepovie, no mám toho strašne veľa, hej? No mám sa dobre, alebo že OK, ale no nevaj sa, mám toho strašne veľa. Som stále strašne preťažený, robím veľa, v robote veľa, doma veľa, tam veľa, hen tam veľa, hej? Na to bola taká metafora, že z toho sa podľa mňa často odvodzuje aj to, že Slováci sú veľmi pracovitý národ. A je to pravda. Slováci stále pracujú. Hej? Napríklad v iných krajinách, už povedzme v Česku, myslím, že nie je takáto tá mentalita toho, že stále musím niečo robiť. Hej? Na Slovensku myslím, že to je, ale bola k tomu tá metafora, aby som sa k tomu dostala, že aj mravce stále niečo robia, ale že aký je výsledok. Hej? Čiže aká je tá pridaná hodnota toho, čo robíme. Či zamyslieť sa vôbec nad tým, že či to, čo robím, dáva zmysel. Ak by som to chcela dať do nejakého takého širšieho kontextu. Život máme každý len jeden a tráviť čas nášho života tým, že budem robiť niečo, čo hodnotu neprináša. O hodnote čoho nie som presvedčený, alebo čo nie je pre mňa samého prínosom.
tak je to podľa mňa veľmi zle strávený život. Nech sa páči. Ja to môžem presne potvrdiť, čo ste hovorila, dokonca o tom, lebo som sa vrátila po dlhšej dobe práve z Česka, tak Slováci tam majú zelenú vo všetkých pozíciách, lebo sa presne o nás vie, že my sme veľmi šikovní a pracovití. Takže tí Češi sa naozaj tak pozerajú presne. Hej, a vrátiš. Hej, čiže pracovití sme, to určite je pravda a to je akoby pozitívum, len ja mám pocit ten, že niekedy sa ani nezamyslíme nad tým, že či by sa to dalo robiť lepšie, či to nie je strata času a či vlastne to, čo robíme, prináša nejakú hodnotu. Hej. Ja poviem príklad teraz úplne uletený, ale je to pravda, moja mama má 89 rokov, má zdravotné problémy, je u mňa, ale išli sme k nej domov a čo bol jej základný problém ten, že tá záhrada je zarastená bulinou. Nikto to nevidí. Žiadna hodnota nie je to vytrhať, ale aby sme ju robili radosť, tak sme tam nastúpili a vytrhali sme tú burinu a ona bola celá šťastná. Čiže toto je samozrejme extrém, už je to aj vekom ovplyvnené, ale je to jej celoživotný, myslím, že prístup, aj keď bola mladšia, robiť veci, ktoré tú hodnotu neprinášajú. Čiže život je krátky, každý máme len 24 hodín a často robíme bez toho, že by sme vôbec sa pýtali, či to dáva zmysel, či to prináša hodnotu, alebo tú hodnotu neprináša, alebo by sme mohli robiť niečo, čo by prinášalo vyššiu hodnotu. Čiže dôležité je vidieť, čo nepridáva hodnotu a nastaviť prácu tak, aby plynula rozumnejšie. Nemusíme robiť všetko my a keď už teraz spomíname tých Čechov, tak tam si myslím potom, že Slováci robia, a to nie je len v Čechách, ale aj niekde inde, že všetci sú so Slovákmi spokojní, lebo robia, ale tí, ktorí riadia, sú často práve z inej národnosti. Čiže to už potom nie je to najlepšie vysvedčenie. Pretože práve tam sa tá hodnota viac vytvára. Že dúfam, že sme sa zase nezasekli. Môžem chvíľočku? Nech sa páči. S tými mravcami ste to mysleli tak, že oni fungujú milióny rokov a stále sú v nejakej rutine, ale bez nejakého progresu. Tak? To som myslela tak, že oni stále teda do toho mraveniska niečo nosia a vynášajú von a stále ich vidíte, že sú v pohybe, ale stále je výsledkom len to jedno mravenisko, že nič neurobí. One face, there is the same problem. If you could fix it permanently, possible. I don't know what is the problem. Possible fix. Sorry? A čo budete ďalej? Toto je asi to, čo som hovorila, že máme nový laptop, vyzerá super, ale samozrejme nikomu nepresí. Položme si otázku, čo je hodnota. Prvé, hodnotu neurčuje organizácia, ale prijímateľ služby. Myslím, že takým akceptovaným prístupom je to, že ak robíme niečo, čo nie je užitočné pre iných, čo napríklad tí klienti nepotrebujú, neocenia, čo nekúpia, no tak tá firma nebude existovať, pretože neprináša, nevytvára hodnotu, o ktorú by klienti mali záujem. Čiže prvá vec je, hodnotu neurčuje organizácia, ale prijímateľ služby. Vždy aj v tej organizácii, najmä ak niekto je manažer, by sa mal pýtať, je toto nejaká aktivita, ktorá prinesie niečo pre klientov, ktorá zvýši záujem klientov o našu firmu, ktorá prináša, generuje tú hodnotu. Čiže
Hodnota je to, o čom by klient, používateľ, kolega alebo občan povedal. Áno, toto mi pomohlo. Hej. Zoberme si všetky tieto problémy, ktoré ste naznačili. Povedali ste, ideme 3-krát na úrad a 3-krát nás vrátia. Hej. Ak by to fungovalo, tak by sme povedali, že áno, je to niečo, za čo sa oplatí teda neplatiť. Ak si zoberiete, ak niekto používate to Slovensko Digital a máte s tým problém, tak vás to akurát rozčulí, pretože počúvame, koľko peňazí do toho ide a vidíme, ako to funguje. Čiže to nie je hodnota pre občana, je to hodnota pre nikoho iného a takto by to nemalo byť. Čiže súhlasili by ste s takouto definíciou, že hodnota je to, o čom by klient, používateľ povedal alebo občan povedal, áno, toto mi pomohlo. Aj tá vaša šéfka, ak by vám mala poskytnúť nejakú hodnotu, tak by ste to vy ocenili. Čiže to nie je len hodnota smerom ku klientom, ale aj dovnútra firmy alebo medzi oddeleniami alebo aj v rámci nejakých oddelení alebo organizačných jednotiek. Možno, že ste myslela Slovensko SK, Slovensko Digital. Áno, Slovensko Slovensko Digital je stránka, kde sú práve praktické. Aha, tak to neviem. Slovensko SK som myslela. Čiže čo pridáva hodnotu? Ak niečo rieši problém, skracuje čakanie, znižuje chybovosť, poskytuje jasnú informáciu alebo umožní prijať dobré rozhodnutie. A čo nepridáva hodnotu, to čo sme už tam čiastočne identifikovali, duplicita, hľadanie verzie dokumentu, čakanie bez nejakého dôvodu, prepisovanie údajov, porada bez toho, že by k nejakému výstupu viedla. Otázka pre skupiny. Kto je zákazník vášho procesu? Interný kolega, študent, klient, manažer, verejnosť. Takže možno niektorí z vás povedzte nám, kto je váš zákazník vo vašom pracovnom procese, vo vašom pracovnom zaradení. Kto je váš klient? Vy ste sám sebe klientom? Ja sám sebe kúpim, ja sám sebe predám, ja sám sebe kontrolujem a potom Ale komu predávate? sebe. A čo robíte? Lebo to je také zvláštne špecifikum. Ďalej, kto je váš klient? Klienti ľudia, áno, čiže ktorí poskytujete služby, áno. Ja to bola verejnosť. Verejnosť, áno. U vás? Ja to mám služby, boli ľudia, Áno. Klienti, čiže zákazníci, povedzme to tak. Vy už ste mimo hry, ale tak hodnotu tiež nejakú vytvárate. Kto je zákazníkom vášho procesu? Manželka. Čiže keď jej prinesiete hodnotu, tak určite tiež sa na to pozitívne prejaví. Nech sa páči, who is your client? Sorry? I have no idea right now. Okay. Väčšinou dodávateľia, odberatelia, alebo návštevníctva a Nech sa páči. U vás, kto sú vaši klienti? Kto sú vaši zákazníci? Verejnosť. Verejnosť, čo vy robíte vo verejnom sektore? Tak robil som marketing, tak zákazníkom môjho procesu boli získaní klienti. To znamená, že som ich nazískával pre firmu a ďalej už potom mi vyšla firma. Takže vždy je to ten koncový zákazník, ktorého získam, ale ide o to, či bude spokojný. To je ďalšia otázka. Lebo firma môže byť spokojná s počtom získaných zákazníkov, ale zákazník nie je spokojný s tým, že do tej firmy vlastne vložil alebo niečo riešil. Takže jedná sa zase o odvetvie. Či sú to financie špekulatívne trhy, alebo či je to proste vyšetrenie cieľ počítačím materiografom ako prevencia zdravia. Takže jedná sa o sektor. Či je to špekulatívny, alebo či je to zdravý prospešný.
Takže kde sa nachádzame, tak tá spokojnosť môže byť individuálna vo financiách alebo v zdravotníctve. Áno, čiže vy ste akoby slúbili o tú hodnotu tomu klientovi, ktorého ste marketingovo získali, a ak by tá vaša firma nedodala tú hodnotu, tak potom by to ako bolo kontraproduktívne. Lebo aj vy by ste asi stratili. Špekulatívny trh je o tom, že tam nič nie je isté. A je to vždy o tej dôvere, komunikácii a o veľkosti objemu financií vložených na diversifikovanie rizika. Takže ak človek má dosť peňazí, má možnosť robiť portfólio, a to si môžete urobiť aj bez toho, aby ste išli na burzu. Môžete si pokúpiť nemovitosti a dať si ich do prenajmu. Takže diversifikujete riziko toho vkladu na tomto sektore. Ale ak špekulujete na burze, tak tam je to o objeme financií a o sledovaní trhu. Takže jedná sa o to, že ten proces, ktorý by som ja mal uspokojiť môjim procesom, tak myslím, že uspokojím viac asi firmu ako zákazníka, lebo je to vždy individuálne. Získate klienta na vyššie penzie počítačovým materiografom, pôjde na vyššie premiografy po infarte, mŕtvy. Takže ide o to, či bol spokojný. Takže spokojný som bol, ale som sa to vyššie. Dobre, ďakujeme za váš vstup a skúsenosť. Môžeme sa posunúť. Dobre. 5 princípov štíhleho manažmentu. Prvé, hodnota. To znamená, čo je dôležité pre prijímateľa. Čiže tomu klientovi, tomu zákazníkovi, akú hodnotu prinášame. Tok hodnoty, to znamená, aké kroky vedú k tomu výstupu, ako tá hodnota vzniká. Tretí, tok, identifikovať to, kde sa ten proces, kde sa tá práca zasekne, kde sú tie frikcie, kde sú tie problémy. Potom je tam ťah, o tom budeme hovoriť na budúce. Pracovať vždy podľa kapacít a podľa potreby. Nerobiť zbytočne dopredu a nerobiť niečo, čo nie je potrebné. No a proces neustáleho zlepšovania, to znamená priebežné uskutočňovanie malých zmien. Pozor, tento štíhly manažment nie je nejakým prístupom, ktorý by znamenal, že máme zmeniť proces veľmi rýchlo a veľmi radikálne. Je to ten proces neustáleho zlepšovania sa a zavádzania malých zmien, ktoré povedú k zlepšeniu procesu a zvyšovaniu hodnoty. Dneska sa teda sústredíme hlavne na prvé 2 kroky, hodnotu a tok hodnoty. Bez nich nemá zmysel v podstate zavádzať ťah alebo teda zlepšovať tie procesy. Takže to sú v podstate tie body 1, 2, ktorým sa dnes budeme podrobnejšie venovať. A treba to povedať nahlas, že štíhly prístup nie je tlak na ľudí. Nie je to robte viac, robte rýchlejšie, robte s menej ľuďmi. Čiže ja poviem takto, Japonci ako Toyota firma zaviedla 5S a to je vlastne poriadok. Všetko vychádza zo systému štíhlosti, poriadku a tá efektivita práce dochádza vtedy, keď všetko máte zatriedené a týka sa to aj kancelárskej práce. To znamená, zbytočné veci nemajú tam čo robiť, kvôli tomu, že vás zdržujú. Musíte si upratať. Proste poriadok v systéme a to je základ. Z toho potom sa dá de facto tvoriť, lebo ako náhle máte poriadok v systéme, tak strácate čas a tá efektivita vám padá úplne. Presne tak. Ak si pozriete aj túto publikáciu, tak my tam hovoríme viac aj o histórii tohto štíhleho manažmentu alebo lean management a práve jeden z tých zdrojov je Toyota. Toyotu poznáme, japonská automobilka, ktorá vo výrobe automobilov zaviedla tento v podstate prístup
5S, alebo teda týchto 5 princípov Lean a o čom my teraz hovoríme je v podstate aplikovanie tohto istého prístupu v kancelárii. Praktický slovník na pomenovanie problému. Je to Team Words, 8 typov plýtvania. Pozrieme sa na to prvé. T je transport alebo doprava z angličtiny. Zbytočné presúvanie informácií alebo dokumentov. Čiže viete asi, čo sa za tým skrýva. Keď si posúvame papiere, presúvame od jedného človeka k druhému dokumenty bez toho, že by nejaké riešenie alebo nejaká pridaná hodnota bola vytvorená. Inventóry to sú zásoby, hromadenie úloh, dokumentov, e-mailov. Neviem, či aj vám sa to stáva, že máte, nepozriem pol dňa e-mailovú schránku a mám nahromadené e-maily, niektoré sú relevantné, niektoré sú irelevantné, niektoré sú obehové, tak ako ste hovorili, obežníky. Opäť otvorenie trvá určitý čas, prečítanie alebo preskenovanie, prezrietie, či je to relevantné alebo netrvá určitý čas. Takže to je tiež problém, alebo je to akoby ten problém, ktorý súvisí s plýtvaním, ako sa označuje ako inventóry alebo zásoby. Motion je pohyb, hľadanie, klikanie, preskakovanie medzi systémami. Hej. Napríklad, keď chcem pozrieť, ktorí študenti sú zaregistrovaní na skúšku, musím ísť do jedného systému. Keď chcem im urobiť skúšku, musím ísť do iného systému. A potom sa musím zase vrátiť, aby som im zapísala známku tam. A toto napríklad v Teamsoch mám 4 účty medzi organizáciami, je nízka kompatibilita, keď máme projekt s Univerzitou Mateja Bielbel a musím sa prepnúť tam, ale musím sa odhlásiť do všetkých kont, povedzme, alebo prístupov, ktoré mám otvorené vo svojej organizácii. Potom, keď sa chcem vrátiť, zase sa musím naspäť nalogovať. Čiže to je tiež plýtvanie, ktoré existuje. Waiting, čakanie na podpis, waiting, čakanie na odpoveď, čakanie na údaje. Potrebujem si vypísať cestovný príkaz, ale potrebujem údaje o čísle účtu, z ktorého sa to bude platiť a tak ďalej a trvá to. Verejné obstarávanie máme, takže letenku mi kupuje niekto, kto je za to zodpovedný, čakám 3-4 dní, kým prejde ten proces a konečne mi napíše e-mail, že zajtra do obeda vám budem kupovať letenku. Buďte prosím na maili, aby ste mi to mohli potvrdiť. To je plýtvanie. Veď som jej tam jasne napísala, akú letenku chcem kúpiť. Overproduction, to je nadmerná produkcia. Výstupy vytvárame skôr alebo vo väčšom rozsahu, ako je treba. Konkrétny príklad, máme nejaký projekt a kolega zodpovedný za pracovný balík napísal, budeme robiť články alebo štúdie, ktoré sa týkajú jednotlivých krajín a dĺžka toho jednotlivej štúdie bude 70 strán. Na čo potrebujete 70 strán na napísanie nejakej štúdie o krajine? Nikto to čítať nebude a ak to bude 70 strán, tak už vôbec nie. Hej? Čiže aj toto je nadprodukcia. Myslíme si, povedzme, že tá umelá inteligencia ľahko vyprodukuje text, ale ten text už potom nikto nečíta, pretože je to strata času, lebo je často povrchný, neobsahuje žiadnu pridanú hodnotu pre toho, ktorý by ho mal čítať. Takže to je tiež plýtvanie. Overprocessing je nadmerné spracovanie, ak máme zbytočne zložité formuláre, správy alebo kontroly. Opäť, ak by sme sa nad tým zamysleli, tak by sme asi vedeli prísť s takýmito príkladmi. Jeden príklad, ktorý opäť z praxe. Včera som si pripravovala podklady k daňovému priznaniu, lebo som mala odklad, dokonca ju na to musím zúčtovať.
Nahrala som do systému nejakého pána, ktorý mi teda robí daňové priznanie, zaplatila 60 €. Prišla dcera, pýta sa, čo robíš, no robím toto. Ona robila bola kedy vo Francúzsku, hovorí, no mali by to tu mať tak ako vo Francúzsku, že jednoducho otvoríte si stránku daňového úradu, naklikáte základné hodnoty, vyplní vám to samé, dáte číslo účtu, z toho účtu sa to stiahne a nemusíte žiadneho daňového poradcu si platiť len za to, že vám niečo spraví. A to ešte by bolo ďalšie, keď by mi to mal podať elektronicky, tak ešte ďalších 20 €. A keďže Slovensko.sk som zvládla tak, že som si kúpila alebo založila nový laptop, ktorý používam len na komunikáciu s nimi, lebo z Apple to nebolo nejako vyladené a kompatibilné, tak už tých 20 € ušetrím. Čiže to je tiež zbytočne zložité formuláre, bola keby som si to vyplňala sama pred 20-30 rokmi, teraz už to radšej sama nevyplňam, lebo tie formuláre sú už dosť zložitejšie. Budeme pokračovať, každý dostal odo mňa tie dozipované súbory s testami aj s pracovnými knihami. Dobre, ďakujem. Všetci ste popísali na prezenčku? Myslím, že áno, prosím. Tu boli, ak sa niekto náhodou nie je, to sú prezenčky ešte presne, čo boli vtedy. Tak sa prosím vás podpíšte. A ešte jedna prosba. Piatok mohli by sme začať o 4:00, ale s tým, že skončíme o 6:30. V podstate budeme mať asi tak 1,5 hodiny a potom by sme mali takéto slávnostné odovzdávanie certifikátov, najmä tým, ktorí sa zúčastnili celej tejto sekvencie alebo absolvovali minimálne 7 kurzov. Kolega mi to dal dokopy a ja môžem aj tie mená prečítať, neviem, či tu chodia teda Hugoši, Peter, potom Janoš, Juraj, Jantošovič, Anton, Habib, Firozabady, potom Kenderová Hermína a Otahal Martin. Plus potom tu máme Polák Pavol, Poláková Nikol, Repa Radovan, no ten nebol tu teraz, a Šklík Juraj. Takže pre vás by sme pripravili osobitný certifikát, ktorý by potvrdil všetko v jednom, všetky tie kurzy, ktoré ste absolvovali. Takže môžeme na štvrtú v piatok sa dohodnúť. Ja totiž potrebujem ísť za mamou do nemocnice predtým a majú až o 3:00 návštevné hodiny. Včera som si tu zavolil, keď neviete náhodou, čo sa stalo. Prosím? Náhodou neviete o tom, čo sa stalo, som si tu zavolil také papiere včera. Certifikáty? Certifikát z kurzu? Áno. Tak ja som tie certifikáty zobrala, ale nie, ja to vypýtam, lebo nosíte potom domov. Idem s vami? Nemusíte, ja vám to Vieš čo, ako je konferenci, tak ako aj sa postavila na screen. Či sa mala pánočný, som povedal. Sami slabo, lebo tam fúka, keď sa pokazí to znamená. Fake story. Tam boli, keď sú tak, že mi to je dobre český, ale to sú A co to je, on říká, že tu sú tieto, ďalšie, rôzne, a tu sú ďalšie, že mám tu Dobre, čiže ak niekto ešte nemáte certifikát a boli ste na niektorom z predchádzajúcich kurzov, tak si ho môžete tam dobrať.
Takže minulý krát sme mali aktivitu číslo 1, hovorili sme o Lean, hovorili sme o plýtvaní, hľadali sme zdroje plýtvania, mali sme tú aktivitu na plýtvanie. Toto je v podstate to, čo sme robili. Vy ste si zobrali nielen z tých príkladov, ktoré som vám ja dala, ale niektorí ste teda podielali aj s vašimi osobnými skúsenosťami a hovorili ste o tom, kde vo vašom živote v veciach, ktoré robíte, môžeme identifikovať plýtvanie, ako to plýtvanie môžeme odstrániť. Čiže príklady, ktoré sme spomínali, dokument čaká na podpis 7 dní a niekedy čaká aj dlhšie. Porada trvá 60 minút a nevedie k rozhodnutiu. E-mail má v kopii 12 ľudí a možno aj 50, 100 a nikto nevie, kto má konať a na čo vlastne ten e-mail mu bol zaslaný. Klient dostane neúplnú informáciu a následne sa žiadosť, ktorú chce podať, mu vráti. Zbierame údaje a odovzdávame údaje, vyplňame údaje nie jedenkrát a tie údaje sa nezdieľajú potom, ale musíme to viacnásobne vyplňať. Pripravujú sa správy, ktoré však nikto nečíta. Hovorili sme o tom, že často sa nevyužívajú skúsenosti, znalosti ľudí. Skúsený človek sa používa na to, alebo jeho pracovný čas sa využíva na to, aby robil rutinné prepisovanie údajov alebo nejaké rutinné práce, ktoré sú oveľa menej náročné ako to, na čo má kvalifikáciu. Súbor existuje v 5 verziách a nikto nevie, ktorá je finálna. Neviem, či sa vám toto stáva, že robíte povedzme na nejakom dokumente, máte viac verzií, poriadne si ich neoznačíte a následne neviete s odstupom času, napríklad po roku, ktorá vlastne tá verzia bola finálna a opäť je to plýtvanie časom, ktoré v podstate to vyvoláva, aby sme našli tú poslednú verziu, lebo samozrejme nie tá verzia, ktorá bola naposledy uložená, musí byť nevyhnutne finálna. Čiže hovorili sme tiež o tom, ktorý typ plýtvania je najdôležitejší, prečo tomu tak je. Hovorili sme, že je to najmä to plýtvanie časom, často však aj plýtvanie peniazmi, ale myslím, že čo sa týka tej odpovede na prvú otázku, ktorý typ plýtvania sa objavoval najčastejšie, bol to práve ten čas, ktorý v dôsledku zle zorganizovaných procesov sa nám objavuje ako strata času. Ktoré plýtvanie je najdrahšie, časovo, finančne alebo reputačne, tak tam sme opäť sa pristavili pri tom, že sme povedali, že ten čas je drahý, je to v podstate to naše ultimátne, to najdôležitejšie aktívum, ktoré máme, ale takisto sme hovorili o reputácii. Spomínali sme to, že reputácia sa ťažko vybuduje, ale veľmi ľahko sa stratí. Tiež sme sa zamýšľali nad tým, ktoré plýtvanie sme doteraz považovali za normálne. Za normálne v zmysle tom, že sme si ani neuvedomovali, že ide v podstate o plýtvanie. A tu sme tiež uvažovali v kontexte našej krajiny, kde teda chodíme po úradoch, čakáme a plýtvame časom, plýtvame zdrojmi a už nám to príde často ako normálne, pretože si myslíme, že veci sa nedajú inak robiť, ak by sa aj dali, tak nevieme, čo s tým spraviť plískami, čo s tým spraviť tak, aby sme odstránili v rámci systému, v ktorom žijeme. No a kde by mali zásah najväčší efekt, nie som si istá, že toto je otázka, ktorej sme sa venovali. Máte nejakú rýchlu odpoveď, pretože tá posledná úloha, ktorú ste mali, bolo nielen identifikovať plýtvanie, ale aj povedať
v najbližšom čase, aký malý krok by ste mohli urobiť, aby to plytvanie sa znížilo alebo odstránilo. Čiže kde by podľa vás malý zásah najväčší efekt? Asi sme tam niečo povedali, ale nie som si istá, či sa dobre pamätám. Viem, že sme hovorili o tom, že informatizácia v podstate môže veľmi pomôcť, takže možno to, ale samozrejme aj zmena procesov. Pripomienka, ak sa nám niečo opakovalo vo viacerých skupinách, je to systémový problém a nie individuálna výnimka. V podstate, keď sme prechádzali skupinami, tak sme narážali na veľmi podobné vysvetlenia problémov a myslím, že to dokladuje aj to, že treba to chápať ako systémový problém, je nejaká výnimka, ktorá by potvrdzovala pravidlo, že všetko funguje. Takže toľko, čo sa týka ešte toho predchádzajúceho cvičenia. A teraz sa presunieme od problému procesu. Čiže hovorili sme už o tom, že často, ak sa niečo dokazí, ak niečo nefunguje, myslíme si, že máme problém s ľuďmi. To, na čo poukazuje tento prístup štíhleho manažmentu je, že ako si odkláňa pozornosť od ľudí a zameriava tú pozornosť na proces. Čiže máme tu také bežné symptómy, ktoré sme už spomínali. Dokumenty meškajú, e-maily sa strácajú, ľudia robia chyby, klienti čakajú. Môžeme si myslieť, že je problém v ľuďoch. Ale to, čo sa nám tu ponúka v rámci tohto prístupu, je, že problém je v procese. Čiže ak sa máme zamerať na proces, mali by sme sa pozrieť na to, kde sa čaká, čiže kde dochádza k tým poruchám, kto má o tom rozhodnúť, kto je zodpovedný, pretože často sme hovorili o tom, že nie sú jasné zodpovednosti, respektíve, môžem vás poprosiť zatvoriť okno, respektíve zodpovednosť a aké sú povinnosti, alebo to, že plníme určitú úlohu, nie sú prepojené. Niekedy nám chýbajú informácie, čiže aké informácie chýbajú a potom akým spôsobom je možné ten proces opraviť. Čiže teraz by sme sa stručne pozreli na proces a na ten proces sa pozrieme formou tzv. Procesnej mapy. Máme ju tu graficky znázornenú. Čo je to procesná mapa? Je to jednoduchý obrazok toho, ako práca skutočne prechádza organizáciou. Hovoríme teraz o organizácii, ale aj domácnosť napríklad to môžeme považovať za organizáciu, rodinu, skupinu priateľov môžeme tiež považovať za organizáciu. Čiže vidíme tu niekoľko fáz procesu, ktoré v rámci tejto procesnej mapy budeme uvažovať. Prvá fáza je vstup, čiže dostaneme nejaký e-mail, dostaneme nejakú žiadosť, nejaký dokument, dostaneme od klienta objednávku. Ďalšie kroky, tie kroky môžu predstavovať viacero fáz, čiže môže to byť jedna fáza alebo viacero krokov môže byť potrebných na uskutočnenie procesu. Čiže čo sa postupne následne deje. Dostanete objednávku, čo sa ďalej deje. Zadáte do výroby požiadavku na základe objednávky vyrobiť nejaký produkt napríklad. Čakanie je ďalšia fáza, kde sa proces zastaví. Čiže to je napríklad ten príklad, ktorý sme uvádzali, šéf má niečo podpísať, je v zahraničí, teraz mi kolega hovorí, manažer je na dovolenke a nemôže vec riešiť. Čiže musíme čakať. Ale medzi tým dochádza k jednoducho k plytvaniu.
Čiže kde sa proces zastaví, ak sa niečo pokazí, ak niečo nie je dobre urobené, poznáte to asi, kolegovia vám pošlú nejaký dokument, nie je dobre urobený, musíte ho vrátiť späť. A niekedy to vyžaduje nielen jednu, ale viacero iterácií. To je opäť plytvanie, pretože keď ja musím pozerať dokument 3-krát, tak je to 3-krát trojnásobný čas, ktorý tomu musím venovať v porovnaní s tým, ako ak by som ho mala pozrieť len 1-krát. No a potom v zásade tá posledná fáza procesu je výstup, čiže toho, čo dostane prijímateľ. To, čo náš klient dostane. A potom je otázka, v akej kvalite to dostane, a druhá vec, či v procese prípravy výstupu, čiže objednávka a dodanie tovaru napríklad, alebo dodanie služby, došlo k nejakému plytvaniu, došlo k nejakým poruchám procesu. Čo je tu zvýraznené? Nejde o to, aby sme túto procesnú mapu nakreslili pekne, nakreslili nejakými kvetnatými slovami, ale musíme byť úprimní, ak chceme zlepšiť proces, musí byť tá procesná mapa pravdivá. Čiže ak kolega X nepodpísal dokumenty včas alebo nepripravil vstup včas, musíme to priznať. Myslím, že na Slovensku, aspoň ja mám takú skúsenosť, je často problém s pomenovaním vecí. Vidíme, že veci nefungujú, ale vieme aj, kto má za ne zodpovednosť, ale často sa to zdráhame povedať. Hej, toto nie je efektívne. Hej. Hovorí sa aj v našom kontexte, u nás to tak býva, že sa tak zovšeobecní. Ty a ty máme s týmto problém, hej? Ale vieme, že s tým nemáme všetci problém, že len niektorí jednotlivci ten problém majú. Takže treba veci pomenovať pravdivo, pretože to je spôsob, ako sa veci môžu zlepšiť. Takže toto je procesná mapa. No a teraz tiež myslím, že celkom zaujímavý taký pohľad v rámci hodnotenia tých jednotlivých krokov procesu, ktoré sme tam videli, nám stačia 3 kategórie. Prvé, či nejaký ten krok, či tá časť toho procesu pridáva hodnotu, je potrebná, ale nepridáva hodnotu. A tretia, predstavuje čisté plytvanie. Čiže ak niečo pridáva hodnotu, tak je to krok, ktorý reálne posúva vec k výsledku, ktorý používateľ alebo klient potrebuje. Čiže ak zadáme objednávku a niekto vyrába ten tovar na základe tej objednávky, tak to je proces alebo časť procesu, krok, ktorý pridáva hodnotu a posúva ten proces dopredu. Je potrebný ten krok, ale nepridáva hodnotu. Čiže tu napríklad máme kontrolu, archiváciu, schvaľovací proces. Čiže je to niečo, čo samé o sebe nepridáva hodnotu tomu výsledku, ktorý vytvárame, ale je potrebné, pretože ak by sme nekontrolovali napríklad študentov, nepridáva hodnotu to, že študentov skúšame. Hej? Ale je to potrebné, pretože keby sme od toho skúšania odstúpili, tak by sa študenti jednoducho nenaučili to, čo sa naučiť majú. Takisto procesné, iné formy procesnej kontroly by sme sa mohli zaradiť. No a čisté plytvanie, to je to, čomu by sme mali venovať pozornosť. To je duplicita, čakanie bez dôvodu, prepracovávanie materiálov, zbytočné presuny, o tom sme hovorili minule ako transport, no a hľadanie informácií, pretože ich nemáme dobre zorganizované.
toto je niečo, čo je výrazným zdrojom plýtvania aj u mňa. Nemám veci dobre zorganizované a potom, keď sa niečo zasekne, mám problém nájsť informácie, ktoré často nepoužívam a stojí ma to veľa času. Čiže je to zbytočné plýtvanie, je to len kvôli tomu, že ten proces nemám dobre zorganizovaný. Takže ak sa venujeme procesu, ak venujeme pozornosť procesu, tak v prvom rade by sme mali potom snažiť sa eliminovať to čisté plýtvanie, ale samozrejme k tomu, aby sme ho dokázali eliminovať alebo sa pýtali na to, ako odstrániť to plýtvanie, musíme ho dokázať rozpoznať. Čiže preto sme sa tomu aj minule venovali. No a tiež je dôležité rozpoznať, ktoré prvky procesu pridávajú hodnotu, ktoré sú potrebné, ale hodnotu nepridávajú, lebo tiež môžu potom viesť k zlepšeniu alebo prispieť k zlepšeniu procesu, ak ho preorganizujeme. Čiže budeme robiť takúto procesnú mapu. Prečo hľadanie informácií není dvojka? Pretože to je normálna prírodzená záležitosť. Pokiaľ nerobí proces, ktorý sa stále opakuje robiť jeden na ten istý, tak je logické, že musí nejaké informácie. Tu sa skôr myslí to, že musíte hľadať. To je dôraz na tom hľadaní informácií. Napríklad robíme projekt, mám 5 verzií projektu, vrátim sa k nemu po roku, neviem, ktorá verzia je tá posledná. Čiže toto nemám dobre zorganizované, takže musím to pootvárať, pozrieť sa, skontrolovať a ešte aj tak možno nie som si istá a použijem verziu, ktorá nie je posledná. Čiže to je Nie je to čas samotnej práce, nazvime to. Áno, alebo potrebujem vyhľadať nejakú informáciu, ktorú mám, nemám ju nejako archivovanú, ale viem, že to mám maily. Takže, alebo potrebujem niekomu napísať, koho e-mailovú adresu ani meno si nepamätám. Tak teraz len tápam a dávam do hľadača maily nejaké slova, ktoré si myslím, že sú relevantné, aby som dostala sa k tej osobe, ktorej chcem napísať. Čiže toto všetko sú zdroje plýtvania, lebo keď by som mala ja svoju e-mailovú schránku dobre zorganizovanú, svoje súbory, foldre v systéme dobre uložené, tak to plýtvanie by tam nebolo, aby som okamžite za tým šla. Čiže takto sa to myslí. Samozrejme to, čo hovoríte, je pravda, to sme už hovorili aj v predchádzajúcom, že tie informácie musia byť dostupné a práve ten problém, ten zadrhel môže vznikať vtedy, keď tie informácie nie sú úplné alebo relevantné informácie chýbajú. Ale to bolo niečo iné, to sa skôr myslí, že čisté plýtvanie. Toto je niečo, s čím ja sa zbytočné presuny a hľadanie informácií, s čím ja sa viem úplne stotožniť, pretože vtedy moja nervozita narastá, keď takéto niečo neviem nájsť, lebo viem, že chcem toto a toto urobiť a práve zaseknem sa na takomto niečom, že neviem tie informácie nájsť, ktoré potrebujem k tomu, aby som sa posunula dopredu. Ešte nejaké ďalšie otázky? Takže poďme na to. Tu som to ja pôvodne myslela tak, že pri mapovaní označte kroky farbami. Zelená pridáva hodnotu, žltá potrebné alebo nepridáva, červené je to kandidát na zmenu, lebo je toto plýtvanie, čiže tam by sme to mali riešiť, ale nemáme toľko farieb pre každého, takže nejakým spôsobom iným si to môžete označiť, napríklad H, neutrálne a plýtvanie. Ale to už je na vás, len aby ste teda vedeli, čo znamená. No a teraz toto je zadanie pre vás. Ja som mala tiež urobené tie karty k tomu, ale myslím, že takto to bude lepšie a jednoduchšie. Takže budeme pracovať s vašou realitou. Máme opäť 4 skupiny, čiže ak niekto ešte nie je v skupine zaradený, tak sa pripojte k niekomu, možno ku kolegom, lebo oni sú len dvaja. Vy ste traja, dobre?
No a vyberiete si jeden proces, ktorý poznáte všetci, dohodnete sa a ktorý sa zasekáva. Čiže sú tam nejaké frikcie. Toto sú len príklady. Hej? Skúste rozmýšľať nad procesom, ktorý dokážete ovplyvniť, lebo keď budeme hovoriť stále o tom, že prídeme na klientské centrum a ja dám papier, že prídeme na klientské centrum a nefunguje to tam, to je pravda, ale my ten proces nedokážeme ovplyvniť. Takže tu máte organizácia podujatia, vybavenie žiadosti, ale z vašej strany, nech sa páči, posunte si ďalej papier, aj si toho veľa. No. A počúvajte ma prosím chvíľku a potom budete diskutovať, aby ste vedeli, čo máte robiť. A nakreslite procesnú mapu, čiže vstup, kroky, čakanie, opravy, výstup. No a potom označte, kde vzniká plýtvanie. Čiže výstupom by mala byť procesná mapa procesu, na ktorom sa dohodnete. Identifikácia tých jednotlivých krokov a najúžšieho miesta a akýsi prvý nápad na zlepšenie. Dobre? Pozriem sa, či ešte. Čiže tu máte ešte podrobnejšie informácie, čiže toto v skupine prekreslite na papier, vstup, krok 1, krok 2, možno budete mať krok 3, čakanie, krok 4, oprava a je potrebná výstup. Tá oprava vidíte, že je v červenom, čiže tá oprava by vlastne nemala byť potrebná, tam nemala byť, lebo ak proces funguje, tak by mali byť výstupy kvalitné. A pod každý krok, ktorý identifikujete, kto je zodpovedný za to, ako dlho to trvá, čo sa očakáva, kde vzniká chyba, ak vzniká a ako by sa to dalo odstrániť. Čiže opäť tu sú tie farby, ale nemáme toľko fixiek, takže si to skôr identifikujte písmenami. Čiže je jasné, čo máte urobiť. Dohodnete sa na nejakom jednom procese, ktorý dokážete ovplyvniť, ktorý vy robíte, do ktorého ste zapojení a s ktorým máte problém, čiže dochádza tu nejakému zaseknutiu, nejakému problému. No a vytvoríte procesnú mapu a potom sa budete pýtať, kde sa to zasekáva a prečo. A čo by sa s tým dalo urobiť. 15 minút možno bude stačiť, čiže skúsime do 4. Naspäť? Čiže výstupom bude procesná mapa, jedno najväčšie obské miesto a prvý nápad na zlepšenie. Ak niekto nemá fixky, kreslite alebo píšte fixkami, aby sme to tu mohli upevniť a pozrieť sa na to. Potrebuje niekto fixky? Máte fixky? Máte papier? Každý má papier? Čo tam je na stačí na to, alebo však povedzte, že modré člny, si už hovorili všetkých obietov. Naše týždne, ja to si opäť. Ako informácia má svoje špecifika, čo potrebuje.
To je ešte Ale že to je stať sa bola, že to je náš problém.
To, čo musíme čo hovorili, že pomôcť skúšať dobré, že sa Tak tam to čo to je? Správca si Lebo musíš spraviť čo? musíte spraviť prístup, bez toho tam môžeš ísť do toho. Dobre. Môže byť majky, prečmenky. To nové, vieš? Odevzdanie. rozpísané. To je zaškolenie a odevzdanie. Ja som si už bola včera vyučila, že som sa počula. Čo sa tým môže? A to ja neviem, ale myslím, že oni si tam Jasne, objednávka práce, stade, ktorý deň. Keď chcete úplne presne, no to je druhý. Úplne vlastne. Čo to vlastne objednávaš? Čo chceš? Učníka tej veci je takáto komplikácia? Objednáva veci nie sú tu na sklade, že keď chceš konzultovať, že chceš dovedem sa zrejme si a to taký rozmer. Ale to, čo je, že trojkový formát, To je ten komplikovaný proces? áno, cítim to, ešte to musí byť jeden šalik do 12. Jak to myslíš, aby to došlo ďalšie a ty som takto nestýš, že to objednáš keď tiež máš čo na potom to je to najnižšie, to je realita, že nevymýšľam nejakú ja môžem aj všetci mi hovoria, že je
Ale si zober, že keď to stojí 16 ale tak niečo by celý proces. Takže ako ste na tom, sme pripravení, máte svoje procesné mapy pripravené?
Máte procesnú mapu? Prečo? Mám tu niečo, ale neviem, či to je, čo si nepočúvame. Ste hotoví? Hotovo? Vaša skupina? Môžeme pokračovať? Máte to? Ste hotoví? Máte to pripravené? Budeš to čítať. Dobre, takže ešte raz zadanie. Mali ste pripraviť to zadanie. Je tu. Mali ste pripraviť výstup, procesná mapa, identifikovať jednotlivé kroky, vstup, výstup, oprava, čakanie, najväčšie ľudské miesto pre proces, ktorý ste si vybrali, ktorý poznáte a ktorý sa vám zasekáva. A prvý nápad na zlepšenie, čiže čo by sa s tým dalo robiť, ako by sa to dalo opraviť alebo vyriešiť lepšie, aby sme to neprepájali s tým, čo tu máme ako oprava v červenom, že by tá oprava vôbec nemala byť. Kto by chcel začať? Ktorá skupina? Musíme ísť sám? Tak ja som myslela, že tuto to ukážeme, čo ste nakreslili. Zarazmi tak PowerPoint už nebude mať to. Tak sme si zobrali reklamáciu a bolo to takýto bola prijatá. Hej, môžete to tam ukázať aspoň. Dobre, reklamácia bola prijatá na spracovanie. Druhý krok boli dodané dokumenty s výrokom, ktorý sa reklamuje. Zo strany reklamačného oddelenia boli zistené nedostatky. To znamená, že nedodali reklamný obal výrobku, ktorý zabezpečuje nepoškodené pri transporte a aj na reklamáciu. Bol v zlom stave aj pokladničný blok bol zakúpený. Potom nejaké čakanie zákazníkov písomne vyrozumený o nedodaní transportného obalu, ktorý mohol viac zjednotiť reklamovaný tovar, alebo upozornený o úspore dokladov na reklamovanie výrobku. A my sme de facto urobili aj záver, napriek chybám zákazníka sme reklamáciu postupili na štátny skúšový ústav, ktorý nám dá do 2 týždňov odpoveď a my tým pádom vyrozumieme nášho zákazníka, to je ten výstup. Preto sme to riešili, takže proste ako to... Čiže bol tam, aký tam bol procesný zadrhel? Procesný zadrhel tam bol, že samotný zákazník nedodal proste reklamovaným výrobkom predávnych obalov, ktorý tým pádom mohol ešte viacej znehodnotiť počas transportu na reklamáciu ten výrobok. A samozrejme, pokladničný blok je nutné uschovávať pri určitých teplotách kvôli tomu, že začínajú sa strácať z neho kúpové, takže to je ten termopapier. Takže to sú veci, ktoré proste bránili k tomu celému systému a tomu sme to dali na ten štátny skúšový ústav na doriešenie a zákazník bude musieť si počkať na finálne rozhodnutie zo strany predajcu ako nás, že čo sa bude ďalej diať, takže čakáme na odpoveď. Dobre, bol tam zadrhel, čiže teraz jeden nápad, jeden krok, ktorým by ten zadrhel sa mohol odstrániť. Ako ten proces vylepšiť? No, ten proces sa dá vylepšiť hlavne tým, že zákazník de facto si bude vedomý, čo vlastne reklamuje. To znamená, že to upozornenie vlastne mal pri zakúpení o tom, čo zakupuje a ako to de facto musí prepravovať. Takže je to vždy o tom, že aký máme postoj k tomu, čo je proste, aký máme vzťah k veciam, aký sme proste precízni a to je 100 ľudí 100 ľudí, takže niekto si povie, že kašle na to a niekto povie, že dám si na to pozor. Takže zo strany je dôležité upozornenie zvýrazniť na výrobku, proste, aby si boli vedomí proste tí zákazníci, čo si zakupujú a ako by to mali proste v prípade reklamácie vracať. Takže... Áno, ďakujem. Niekto ešte chce doplniť z vašej skupiny? Nie.
proces, ktorý ste chcela, ešte môžem, ale... Hej, čiže zostaneme ešte u tohto procesu, potom poviete iný, lebo toto sa mi úplne hodí teraz do mojej skúsenosti a presne vám poviem, ako v realite ten proces nie je dobre nastavený. Čiže máte pravdu, my nemôžeme zmeniť zákazníka, čiže že zákazník si to neuvedomí a tak ďalej. To je mimo našej kontroly ako firmy. Čiže ak týmto zadrhelom dochádza, nehľadajte vinu u toho zákazníka, ale hľadať tú vinu v nás, že ten proces nie je dobre nastavený, že napríklad tomu človeku nie je jasné, čo má všetko dodať a akým spôsobom má reklamovať. Viete, sú ľudia, ktorí si, keď zakúpia výrobok, tak sú k tomu nejakí benevolentní, že nemajú k tomu vzťah a kašľú na to a zaujímajú to až potom, keď už je problém. To znamená, že nie každý je ten horlivec, že si všetko odloží a potom príde na to, že chcem to reklamovať na obal, alebo nejak tak. Kde je nutnosť mať obal pri reklamácii? Viete, čo sú rôzne výrobky napríklad. To znamená, že sú... Podľa mňa z hľadiska teda náš, čo sme tu, je minimum veci, na ktoré potrebujete obal. Súhlasím, úplne, že minimum. Je minimum veci. Ale sú proste veci, ktoré keď proste chcete dať reklamácii, potrebujete prepravný obal, aby sa to náhodou počas tej prepravy nepoškodilo. Sú to nejaké možno monitory alebo niečo. Ale to sa krehké veci. Ktoré sa väčšinou stará už ten predajca, že zákazník mu donese monitor len tak, a ak ten predajca posiela ďalej, tak on sa to postará, to zabalí a odošle to. Áno, toto bola fikcia. No tu je možno rozdiel medzi vrátením tovaru a reklamáciou tovaru. V prípade vrátenia potrebujete ten originálny pôvodný obal. Veľmi dobre, ďakujem pekne. Ja vám teraz poviem reálnu skúsenosť, ktorú teraz som si pozerala maily, mám teraz akurát pokračovanie. Naposledy som letela asi pred mesiacom zo Zadaru, Austrian Airlines. Batožinu som si začekovala, prišla mi, pozerám, už som prešla teda von, pozerám, jedno koleso odpadnuté, druhé takmer tiež odpada. Išla som hneď tam do informácií, kde mám to reklamovať. Tak ma poslali cez celý terminál na druhú stranu, kde má Austrian Airlines nejakú kanceláriu. Tej som povedala, o čo ide. Dala mi taký papier, na ktorom bol QR kód, že mám tam nahlásiť tento problém. Tak som to do 2 dní alebo do 3 dní. Tak som to nahlásila. Potom ma oni kontaktovali, ešte odo mňa chceli nejaké ďalšie informácie, tie som im poslala, na to mi oni odpísali, teraz máme všetky informácie, ktoré potrebujeme, ale poslali ten siahodlhý mail a tam, kde si na konci bolo, že ja to mám teraz poslať ešte niekde inde. Ešte jednu vec som zabudla povedať, ten QR kód nefungoval, takže musela som si na cez Google nájsť, že kde vlastne mám poslať nejaký formulár o tom, že mi poškodili tú batožinu. No a ja som samozrejme ten e-mail nedočítala, ja som prečítala prvú vetu, teraz už máme všetky informácie, ktoré sme potrebovali, tak ja som si myslela, že to budú riešiť. Hej? No a čakám 2-3 týždne, napadlo ma potom, že však sa mi neozvali, tak som im znova napísala a oni mi napísali, že musíte poslať túto vašu žiadosť do Nemecka na nejakú úplne inú firmu a my vás tam potom, keď to tam pošlete, my ako Austrian Airlines vás tam budeme zastupovať. No tak som to potom preposlala všetko na tú firmu a teraz mi tá firma poslala nie jeden mail, ale 4 maily. Jeden mail je, že moje číslo prípadu, pridelili mi číslo prípadu a 3-krát mi skopírovali vlastne ten istý mail, že mohla by som čítať, potrebujú fotku celej batožiny, potrebujú moju adresu, potrebujú a 3/4 toho, čo potrebujú, je to, čo som im už poslala, alebo som to poslala tým Austrian Airlines. Čiže tu asi je zbytočné, čiže ja im to zase budem posielať, uvidím, aké bude pokračovanie, ale vidíte, že to nie je jeden krok, to je spústa krokov. A ešte teda nie sme ku koncu, nie sme pri konci a uvidíme, aký bude výsledok. Toto samozrejme nie je lean management.
ako by ste vy toto interpretovali. Neviem, či niekto máte skúsenosti s Austrian Airlines, pretože ja by som takéto stories mohla hovoriť o mojich skúsenostiach s nimi. Napríklad, keď mi zrušili let, obratila som sa na nich, nech mi dajú kompenzáciu za zrušenie letu, lebo som potom letela až na druhý deň a tak ďalej. Oni povedali, že bola búrka a že kvôli tej búrke, keď je to kvôli počasiu, to je vyššia moc a nemusia mi platiť kompenzáciu. Tak som sa potom musela obratila na nejakú firmu, ktorá vymáha tieto pohľadávky a tí samozrejme zobrali 25% z tej kompenzácie, ale vymohli to, lebo žiadna búrka nebola. Hej? Čiže ako by ste vy toto interpretovali? Toto je len zbavenie sa zodpovednosti ako prvý krok a po druhé vedia, že ľudia už po 10. metri to vstanú a stajú a povedia, idem si radšej kúpiť batožinu a kašľame Airlines, ale s vami už letieť nebudem. Hej, len keď lietame z tej Viedne, tak ťažko sa tomu Ja len hovorím, že vyhneme. Podľa mňa tam je zámer, akože nejaké zbaviť sa zodpovednosti, preto je tých 5 memo, preto tá maličká spravička, že tu si to ešte raz pretašli. Oni si vymysleli takýto proces, aby znechutili človeka. Áno, jednoducho áno, to je podľa mňa zámer, aby oni šetrili náklady, aby nemuseli plniť. Hej? Čiže je to takto s batožinou, je to takto. No a kontaktovala som ešte aj poisťovňu a poisťovňa sa ma hneď pýtala, či som kontaktovala aerolínie. No a som povedala, že nie, lebo vtedy som bola ešte v tej fáze, že som sa nevedela vôbec dostať k tomu, aby som to tam poslala. Som nevedela, kde to mám poslať. A to isté bolo napríklad cestou tam. Oni vás dajú na waiting list, no a potom prídete tam, do toho zadarmo to letí 3-krát do týždňa. A keď vám odmietnú boarding, tak čo urobíte? Pôjdete cez Záhreb miesto hodiny a pol, možno celý deň. Hej? A takže žiaľ, no, je to, toto nie je niečo, čo by oni nevedeli, čo je lean a ako by manažerské procesy mali byť zorganizované, ale jednoducho je to podľa mňa zámer a je to vysoko neprofesionálne, až neetické, nezáujem o klienta, pretože oni vedia, že a ja sa snažím necestovať Austrian Airlines, lenže tým, že tá Viedeň je blízko. Ja tak riešim, keď sú skúsenosť, tak vás kašľanou. Hej, no len viete, keď nemáte inú alternatívu, tak ťažko si vyberiete. No a oni to vedia, takže im je to v podstate jedno a majú asi obrovskú úsporu na tomto. Čiže presne, až príliš lead management má znamená, že až príliš zoštíhlenie procesov na úkor. Hej, toto ani nie je zoštíhlenie procesov, pretože vy, to sú krok, čiže oni tam tých ľudí majú. Napríklad ja som vtedy telefonovala, a to už nebudem hovoriť o tom, ako najskôr cez univerzitu, že máme verejné obstarávanie. Dneska som to isté riešila, ale to, že som volala na nejakú pobočku v Bratislave, tí povedali, že oni s tým nemôžu nič robiť, že mám volať na inde, do Rakúska alebo kde. Potom tí mi povedali, že mám volať do online rezervácií a ten mi povedal, že sa mám prihlásiť do systému a riešiť si to tam, alebo oni vám povedia, že príďte 3 hodiny predtým na letisko a tak ďalej. A to welcome. Takže toto nie je ani lean, to je práve to plýtvanie, že oni plýtvajú váš čas, vaše nervy a tým pádom vy si uvedomíte, že mne to za to nestojí, tých 200 €, mne za to nestojí, aby som ja celý deň zabila tým, že budem si s nimi dopisovať. No len je to tá druhá vec, ktorá človeka hnevá, že takto vlastne sa stávate obeťou systému. A nie sú to nejaké aerolíny ako low costy, ale sa tvária ako prémiové aerolínie. Má tam veľký podiel štát, v podstate dotuje ich
rakúska vláda stále štrajkujú, Lufthansa aj oni za vyššie platy a nakoniec tá služba, ktorú za svoje peniaze dostanete, je myslím, že štandardná. Takže toto je taký zlý príklad procesov, ak by to chceli odstrániť, tak zefektívniť, tak samozrejme každý z nás by im vedel poradiť, že ako to majú naštartovať tie zmeny. Hej, ale toto je skutočne zámer a nie je to dobrá praxa. Myslím, že je to hanba, by som povedala aj pre Rakúsko. Teraz som čítala na Facebooku, som v takej skupine, tam sa aj tých pýtali, že ktorá krajina je podľa nich, podľa ich skúseností najpriateľskejšia voči cudzincom a ktorá najmenej. Čo ma prekvapilo, bolo to, že mnohí tam uvádzali práve Rakúsko, že majú veľmi ako zlú skúsenosť a že Rakúsko nie je privetivé voči cudzincom. Takže to je tie, ak majú skúsenosti zo Striednej Lines, tak asi tiež to môže podporiť takýto názor. Ale trošku sme odbočili, ale myslím si, že je to dôležité, pretože často vidíme, že tie procesy môžu byť vo vzťahu ku klientovi, najmä ak nemá inú voľbu alebo nemá veľa iných volieb nastavené tak, že sledujú iné záujmy ako odstránenie plýtvania. Nech sa páči, poďte vy. Tak ja mám príklad, ktorý by sa viazal na banku, lebo na internet procesy banky, ak by to bolo zaujímavé pre ostatných, pretože banka je pomerne taká zložitá inštitúcia, takže tam mi príde, že tento management je práve vhodný uplatňovať, takže ak by to bolo prínosné pre ostatných, môžem. Nech sa páči, jasne. Takže management vo vzťahu k interným procesom banky. Tie interné procesy práve presne určujú, ako majú fungovať tie interné predpisy teda určujú, ako majú presne fungovať interné postupy v banke. Komisia veľmi pekne tu inšpirovala práve tými farbami. To znamená, že zelená hodnota potrebné, takže by som si to prevzala, akože ten konkrétny interný predpis by som recenzentom uviedla presne túto farebnú škálu, aby uviedli v ňom tie postupy, ktoré sú ako potrebné pre banku, takže žltou farbou, napríklad ako potrebné, teda zelená hodnota, žltá potrebné, ale nepridáva hodnotu a červené plytvanie, to znamená, že by to bola konkrétna, že by to bola určitá ako omáčka, ktorá tam v tom predpise je ako text, ale neuplatňuje sa prakticky v postupoch banky. U tých interných predpisoch je teda určené, kto je zodpovedný, takže býva konkrétne ako osoba, ktorá je za ten interný predpis zodpovedná, tá je priamo určená v tom internom predpise. Ako dlho trvá? Takže v tom internom predpise je presne uvedené, aká je doba, kedy ho treba aktualizovať. Záleží od konkrétneho procesu v banke, ako rýchlo sa ten proces môže vzhľadom na podmienky na trhu meniť. Čo sa čaká? Očakáva sa, že že zástupcovia útvarov, ktorých sa tie postupy týkajú, budú konkrétne reagovať svojimi príspevkami a budú recenzenta teda informovať o tom, akým zmenám došlo, ktoré majú byť ako reflektované v tom danom konkrétnom predpise. Kde vzniká chyba? Môže byť, že práve títo pracovníci nie sú dostatočne poučení alebo školení, čo sa od nich očakáva a čo by sa dalo odstrániť práve ako školením. Ich teda poučiť túto školením alebo mailingom, ako by mali pristupovať, tak aby sa práve banka ako neplýtvalo a tie interné procesy, ktoré využívajú teda všetci zamestnanci, ako by mali byť sformulované tak, aby boli čo najpraktickejšie a najprehľadnejšie.
Dobre, čiže vychádza toto z vašej bezprostrednej skúsenosti. Áno, áno. A tými farbami si ma práve ako tak ako inšpirovala, že by to bolo ešte tiež presne fajn zakomponovať. A rozlišiť to. Samozrejme, tie ostré verzie už sú potom čierno-biele, ale pre potrebu tej recenzie by to bolo veľmi vhodné, pretože takto by bolo hneď vidieť. Práve banka podlieha veľmi ako práve byrokracia, to už sme sa bavili. Takže by bolo vidieť, čo sa práve od zamestnancov očakáva, kam smerujeme. Dobre, zaujímavý príklad, ďakujeme. Ešte z vašej skupiny niekto niečo má? Dobre, kto bude ďalšia skupina? Môžete vy? Habib, you were saying that you were ready. Do you want to present? Yes, but in English, I don't know. for selling HVAC company, we have two process. Rozumie každý po anglicky? No, rozumie každý po anglicky? Môže ten príklad povedať v angličtine? Yes. We have there are two processes usually in the vendors like HVAC, like or whatever goods we are selling. One is documentation processing, one is preparing or handling of the goods. There is these two processing. The first process usually goes to office will check it, send it for approval of the 2-3 departments. After that, we go to the manager to sign. Then preparing invoice, the invoice will go to client and approving, and they will start after that. We have waiting for receiving is added value for us, receiving a request. But for processing and preparing all these, there is no added value, but it's necessary to prepare all these documents. But we are wasting when we are waiting for the approval and signatures. This time, this part is a wasting of, or we don't have a stock properly in the store, or it goes there for handling, for lifting, or we have problems for lack of goods also sometimes. These are processing wasting, but in this process, whatever you are preparing, handling, packing, all this is added value. But waiting for this to prepare, to goods are coming, or it is not inside the store, these are the red part of the job actually. When it goes out, this is added value. When we receive added value, when it goes out, is added value. In this between, we have 2-3 places which wasting the time if we lose the time, no waiting for signature. So what could be done? What could be done about it? Could be done is to proper standard of the documentation, archive, to find everything about it. Proper report from the store, what we have, what we don't have. Every day, this correspondence, so every week, this report must come to. This documentation is very important, organizing in the documentation in archive. And this all, one of these has to be updated, at least to communication properly and without wasting time. Okay, thank you. I think this is also quite common example. Yeah, it's common. Yeah, which we could come across in different places. Okay, thank you. Ešte niekto? Nech sa páči. Áno, ja som robila zahraničné firmy, že boli procesy dobre nastavené, lebo tam napríklad potrebné škáliť medzinárodnú firmu na ľudí. Všetko išlo elektronicky a keď sa niečo nepodalo, tak sa to dalo vrátiť a editovať a napísať, že čo tam treba zmeniť alebo opraviť, takže všetko sa podarilo.
akože aj delegovať sa dalo, keď niekto bol na dovolenke a mnou to schváliť, tak on si to mohol tak nastaviť, že keď sa mení a dostane tú zmluvu, tak sa prepošle automaticky tomu zastupujúcemu, takže to fungovalo. Čiže ten proces po prepracovaní bol založený na nejakej digitálnej forme, bez väčších nákladov sa dali meniť nastavenia, čiže bola tam miera flexibility, ktorá si pomáhala potom povedzme riešiť to čakanie alebo riešiť opravy, ak bolo potrebné. Takže to je taká pozitívna skúsenosť, ktorú máte. Dobre, ešte niekto z vašej skupiny? Nech sa páči, táto skupina. Ktorý proces ste skúmali? Na aký proces ste sa zamerali? Na žiadosť alebo objednávku. Áno. Čiže v prvom rade treba povedať, že v našom prípade dostaneme objednávku od zákazníka, my posúvame ďalej, ale treba ju posunúť do 11. hodiny, lebo nadnárodná spoločnosť, ktorá zasobuje Slovensko, tak vydáva Slovensku iba v piatok a objednávky musia byť uzavreté v štvrtok. Čiže treba to stihnúť. Keď sa to nestihne, tak sa to o týždeň natiahne. To, čo sa objedná do štvrtku, tak dojde ďalší týždeň v piatok. Čiže v podstate už iba tým je týždňové zdržanie. Vždy sa čaká, akože nám potvrdíme, že či to je v podstate pre tento región, nakoľko sme mali, tak spadáme do regiónu Poľsko, Česko, Slovensko, Maďarsko. Keď regionálne vyhovujeme, tak za ten týždeň to je, keď nie, tak nám pošlú, že koľko sa na to čaká. Čiže to je proces, ktorý my nevieme ovplyvniť. Potom ešte je to tak, že to, čo my dodávame, to sú multifunkčné zariadenia, čiže treba dohodnúť nie iba to, že si to oni objednajú, my musíme spraviť analýzu, že ktorý stroj im najviac vyhovuje. Na základe toho sa spraví objednávka, čaká sa na to zariadenie a musí sa ešte korigovať aj dohodnutia. A to je v tomto prípade problém, lebo my musíme mať dohodnuté termíny až vtedy, keď dostaneme potvrdenie, že je to tu. A ešte o tom, že či to vôbec celé nainštalujeme alebo nenainštalujeme, rozhodne v podstate IT pracovník tej spoločnosti, lebo my im dodáme zariadenie, ale bez tých prístupových procesov sme im dodali kus železa. Lebo my to prepojeme so sieťou a nerobí to, čo ten zákazník očakáva. Čiže celý tento proces závisí od toho pracovníka, s ktorým my nič nemáme. Potom koľkokrát sa stáva, že ten pracovník není ochotný, alebo teda naša spoločnosť vyzerá dobre, ale však my sme im to slúbili a každý si myslí, že my to dodáme celé. Chcú akceptovať to, že sú procesy, do ktorých my nevstupujeme. Najlepšie sa to odovzdáva v veľkých spoločnostiach, ako sú poisťovne, banky, prípadne nemocnice, kde vedia, že čo to je chránice informácie, tam sa im to odovzdáva. Ich IT pracovník to celé nainštaluje. Keď je to niekde inde, tak my to odovzdáme, ešte nastávajú problémy aj vtedy, keď my to zanalizujeme, odovzdáme to a ten pracovník to neodovzdá tak, ako sme sa dohodli. Čiže vytvárajú sa nespokojní pracovníci, ktorí to nemajú nainštalované a oni za to nemôžu. Čiže čo by sa dalo s týmto robiť zo strany vašej firmy? V podstate v prvom momente zrýchli to objednávanie, to ale v podstate my nemôžeme ovplyvniť. Jedine skoordinovať to odovzdanie bolestam predtým zoznam, aj to tak robíme,
že sa nadvieže kontakt s tým IT pracovníkom, oťuká sa, dohodneme sa, že presne čo budeme robiť, kedy budeme robiť, koľko to zoberie času, koľko jednotiek sa pripojí a podobne. Takže to je, tak sa to aj robí a tak je to najjednoduchšie pre obidve strany. No a ešte akože tie opravy, koľkokrát sa stane, že sa im tam nenainštaluje všetko na tú jednotku a potom zákazník volá, že mu to nefunguje, ale ono to funguje, iba on nemá prístup. Takže to je v podstate z našej strany ako v podstate si to vyhodíme peniaze, lebo ideme tam a tam v podstate problém je. Hej, čiže čo by mohlo byť riešením tiež? No, jediný spôsob nehať to akože na nich, že odozdali sme im to, nech sa tu stará ten IT pracovník a v skutočnosti je to aj tak, že my tie oprávnenia nemáme. Hej, a nie je tam taká možnosť, že by oni povinne si u vás objednávali IT servis následne? To už je originál. To by sa nedalo na rozdávanie veľkej infraštruktúry. Tam je pracovník, ktorý tú infraštruktúru pozná. A oni museli ešte vás poznať. Dobre, čiže opäť z reálneho života. Áno, príklad hovorím, kde reálne ten problém je. Možno vám toto poskytne taký impuls, aby ste ďalej rozmýšľali, čo by sa dalo, ako by sa to ešte dalo ten proces vylepšiť, aby tieto zadrhali sa čo najmenej opakovali a čo najmenej nastávali. Najväčší problém je ľudia. Hej, ale my tu práve chceme povedať niečo iné, že nie v ľuďoch, že je v procesoch, hej? Že v tom nastavení, asi keby v tej firme u toho vášho zákazníka mali iný proces, inak proces nastavený, že ten človek má za to zodpovednosť, má oprávnenia a tak ďalej, tak asi tiež by to lepšie fungovalo. Čiže možno tu nie je ani taký problém s nastavením procesu u vás, vo vašej firme, ale vo firmách, lebo hovoríte, že tie veľké firmy vedia, tí majú spravidla asi aj tých IT pracovníkov lepšie pripravených a celé oddelenia sú tam a tam práve v tých malých firmách to takto nefunguje, čiže možno aj zo strany vašej firmy porozmýšľať, ako, či by sa nedalo nejako ich naviesť k tomu, aby inak tomu pristupovali. Alebo potom nechať ich na pospas a tým budú nutení to riešiť inak. Ale ja zvonka možno vidím tú možnosť, že ponúknuť im aspoň platenú službu, lebo keď za to musia zaplatiť, tak asi si to rozmyslia, či ten proces neopravia, alebo potom teda musia to sami si riešiť, lebo viete, keď oni vedia, že vy prídete a nemusia za to dodatočne platiť, prečo by sa kvôli tomu trapili. Dnes budeme robiť, čo dnes budeme riešiť. Opäť prakticky, nebudeme veľmi teoretizovať, budeme sa pýtať, prečo sa nám často veci hromadia a čo sa s tým dá robiť. Push, čiže niečo tlačíme pred sebou a potom sa to nabaluje ako snehová guľa a sme vystresovaní a veci sa nedokončujú a veci trpia z hľadiska kvality, čo aj dokončíme. Čiže budeme si ťahať úlohy podľa toho, ako sa nám uvoľní kapacita a uvidíme, ja sama som zvedavá, či tá aktivita, ktorú som pripravila, či vás presvedčí o tom, že ten push je oveľa menej efektívny spôsob robenia úloh ako pull, čiže to tlačenie pred sebou je oveľa menej efektívne z hľadiska dokončenia množstva práce, ktorú robíme v porovnaní s tým ťahaním si úloh vtedy, keď máme na ne kapacitu. Čiže budeme hovoriť o tom rozdieli medzi tlakom úloh a prácou podľa kapacity.
Na to využijeme tú aktivitu, ktorá je takou simuláciou toho nášho prístupu v práci a potom cieľom tým posledným by malo byť vytvoriť si vlastný systém. Využijeme ten prístup Kanban, tabule a 5S, aby teda sme zefektívnili tie veci, tie systémy, ktoré využívame pri práci, ale práca opäť nie je to len práca na pracovisku, ale všetky aktivity, ktoré vykonávame. Čiže čo by malo byť cieľom tohto druhého bloku výstupom? Jeden použiteľný systém, ktorý si každý prispôsobí svojim potrebám a ktorý si môže vyskúšať a veľmi ľahko a môže vidieť výsledky v priebehu veľmi krátkeho alebo relatívne krátkeho času. Čiže nadviažeme na to, o čom sme hovorili v prvom bloku. V tom prvom bloku sme vlastne hľadali, kde sa zbytočne míňa čas, energia, pozornosť alebo peniaze. Dnes si ukážeme to, ako prácu sporiadať tak, aby sa menej hromadila a aby sa nám veci ľahšie dokončovali. No a výsledkom, ako som už povedala, by mala byť tá vlastná Kanban tabula a 5S miniplán pre vašu jednu konkrétnu oblasť, v ktorej máte napríklad problém s dokončovaním úloh, s efektívnosťou, s nízkou efektívnosťou nastavených procesov. Čiže otázka dňa, by sme to tak mali povedať, čo môžem urobiť viditeľným, aby som to konečne dostala pod kontrolu. Čiže čo si musím uvedomiť, na čo sa mám zamerať, aby som tým pohla, aby som veci posunula dopredu. Takže rýchla otázka na úvod, čo sa vám najčastejšie hromadí? Či doma, v aktivitách, ktoré robíte, alebo v práci vašej e-maily, správy, telefonáty, doklady, peniaze, zdravotné záznamy a tak ďalej. Tu by som mala aj napísať tie odpovede na tú tabulu. Nepotrebujeme odborné názvy, stačí normálne pomenovať realitu. Čiže veľmi rýchlo 5-6 odpovedí, aké úlohy sa vám najčastejšie hromadia, čo súvisiace s vašimi aktivitami sa vám najčastejšie hromadí. Máte to pred sebou a tlačíte to často pred sebou, nepodarí sa vám s tým posunúť. Riešiť to. No je to viac, ale hlavne doklady, papiere, ktoré odkladám, kým sa to len dá. Doklady, papiere, to asi opäť viacerí z vás by ste súhlasili. Aj keď teraz už všetko nechodí poštou a vytlačené, ale... Tie, čo chodia, aj tie sú... Aj tie, čo chodia, aj tie, čo... Človek chuť to nejak zakladať. A raz to musí prísť, ale to človek tlačí pred sebou, to nepríjemná vec. Hej, je stresujúca a frustrujúca. Ja to poznám. Hej, účty, áno, stále... To je stresujúce. No, tak ale to by som vám mohla povedať, aké stresy ja mám teraz účtov, ale to nebudem hovoriť. Ale fakt je ten, že napríklad, môj príklad, zmenila som banku, nenastavila som si trvalé príkazy. Teraz mi každý mesiac chodí, že mám zaplatiť, ja neviem, plyn. Vždy to zabudnem zaplatiť, až keď mi príde pripomienka, že neevidujeme opravdu plynu, tak okamžite skenujem QR a platím, lebo ak to nezaplatím, tak zase zabudnem. Čiže to je zlý príklad niekoho, kto toto vás má trénovať, že si to sami nenastaví, pretože je to jednoduchá vec zastaviť sa a povedať si, teraz tieto procesy urobím a nemám s tým problém, tak jak som to mala predtým. Hej, ale zatiaľ niečo som urobila, niečo nie. Dobre, poďme ďalej. Bailey, e-maily. E-maily, dobre. Čo ďalej? Domáce povinnosti.
No a čo, aké domáce povinnosti? Napríklad len obyčajná chladnička, pozrieť si, čo už je po spotrebe, čo kysne, čo už je do zelená. Tak lebo keď má niekto rodinu, hej, 4 osoby, a nikto zase nie dozadu a zistí, že niečo tu už cítim a nájde otvorený nejaký kelímok, pekne zazelenitý. To sú síly francúzske. Dobre, čo ďalej? Čo sa vám hromadí? Peniaze. Ale to nie je problém asi? To nie je náš Nie ľudí, nepotrebujú peniaze. Nie takých ľudí. Alebo fotografie v telefóne, čo sa tam neráta? No. Áno, fotografie. Zostáva. Tak ja by som sa mohla prihlásiť k tomuto všetkému. Tam už mám, a preto si musím vždy kupovať telefón s väčšou pamäťou, lebo za tie 2-3 roky, čo mám ten istý, tak sa mi nahromadia tisícky fotiek. Ale už sú asi na to aj nejaké aplikácie, fotografie v telefóne, ktoré si nikdy aj tak nepozeráme. Filtre na to, nie? Že mám také podobné filtre. Také filtre. Áno, sú. Ale aj tak asi nefungujú tak, že by vyriešili aj to, že možno to stiahnuť z 10 000 na 6, ale ešte aj 6 000 fotiek je veľa, keď ich chcete prechádzať. Ešte niečo? Work history, certificates, documents. Documents also, yeah. Yes. A ešte niečo? Ja idem napríklad na obdobie, že mne sa plastové fľaše hromadia doma, už mi mám pekne sačko, ale že poviem, a dneska to nenesiem a potom už musím. Tak ja mám na terase 3 fľaše, už som hovorila dcere, že musíme ich už do niekedy zobrať, ale zatiaľ sme ich nezobrali, sú tam. Lebo nechce ich dať do plastu, keďže sa do odpadu plastového, pretože sú zálohované. No. Ale zase ísť s tým do supermarketu sa tiež nikomu nechce plastové fľaše. Ešte niečo, čo vás trápia? Deficit športových aktivít. Nemám čas na šport. Potrebujem rozsvátku, výmenu a napriek tomu, že ten čas mi chýba, nestíham dosť. Málo športu, málo pohybu. Málo športu, pohybu. Dobre, takže máme tu z rôznych oblastí, najmä súkromných, vidíme, že nielen v práci sa nám to hromadí, ale aj domácnosti, v komunikácii, v hobby. Máme s tým problém, aj keď teda to posledné málo športu, to sa nie že hromadí, ale to je skôr, že je toho nedostatok. Hej? Čiže máme veľa alternatívnych povinností a nedostaneme sa k tomu, že by sme športovali. Ale to sa hovorí, že to je výhovorka v podstate. Čiže typický problém je veľa začatého, málo dokončeného a pritom často nejde o slabú vôľu. Čiže veľa začatého, máme otvorené e-maily, je to niekoho problém, že začne písať e-mail a nepošle ho, nedokončí? No, mne sa to už nestávalo, lebo máte rozpísané, začne vám zvoniť telefón, viete, že musíte odpovedať. Medzi tým už vám klope, niekto stojí za dverami, len ukážete, že moment, lebo musíte dokončiť hovor. Potom spravíte 10-15 minút ďalšou a spomeniete si až potom, že veď som mala rozpísaný e-mail, znova sa vracate k tej tematike, že čo som tam chcela napísať. Áno, čiže toto asi tiež rozobené dokumenty. Lebo, a to už možno, že treba na to psychológa alebo psychiatra, že mám taký zlý pocit, že keď od človeka, ktorý mi poslal mail, mal by som to vymazať, aj je to také nejaké ako neúctivé. Nemôžem poznať aj nikto ešte. Hej, tak ja tiež si musím predplácať stále viac a viac priestoru cez Google, pretože tým, že už tam mám 20 000 mailov, alebo neviem koľko, tak keď mi už príde, že už máte len veľmi málo, tak potom vymažem celú tú
spam. Ak to nestačí, tak potom ešte vymažem, neviem čo, ale poznáme to. Aspoň ja to poznám. Ja poznám všetko z tohto, čo tu sme uviedli. Práve ten môj prístup je taký interne vo vzťahu k sebe, že keď chcem niečo zmeniť a tak si myslím, že sa mám tomu venovať a naučiť sa to a potom snáď prejdem od toho učenia sa alebo učenia praxe. Najlepší spôsob, ako niečo sa naučiť, je učiť to. Hej? Čiže preto som si ja vybrala to AI, keď sme si rozdielovali tieto témy a tento štihlý management, pretože som cítila potrebu zdokonaliť sa v jednom aj druhom. Takže čo sa týka tohto, myslím si, že mám veľké rezervy asi v tom AI, ani nie až tak ako tu. Veľa čakania, poznáte to na odpoveď, podpis, informáciu, termín, energiu alebo lepší čas. Na čo ste dlho čakali, pridlho čakali v poslednom čase? Ja napríklad ešte odkladám návštevu také, čo viem, že musím osobne poriešiť, ako to pán povedal, štátnej správe alebo banka a keď si to presuniem, pôjdem zajtra a potom už musím, lebo už si nechám na posledný deň, že 30, ale idem 29. Lebo nechcem sa konfrontovať. Áno. Ďalej, na čo čakáte? Na termín ortopéda. Áno, čiže sme... Potom si zaplatím a idete. Na čo čakáte vy? Najlepšou pomoc. Môžeme povedať, čo už nečakám. Ale lepší čas, tak lepšie časy, no nie, už boli. Hej. Ešte niečo? No a málo dokončeného. Prečo je málo dokončeného problém? Vedie to k stresu. Viete, odporúčajú, že si máte všetko zapisovať, pretože potom to vypustíme z hlavy, lebo všetko to, čo nemám dokončené, keď to mám držať v hlave, tak je to zdroj stresu, to vedie k chybám, frustrácii, pocitu, že nič nestíham, nič nedokážem dokončiť. Čiže toto, ak ste hovorili o psychológii, tento prístup by nám mal pomôcť aj znížiť, povedzme, ten pocit preťaženia a stresu a nejakej frustrácie z toho, že nič nestíhame. Pointa opäť, problém často nie je v ľuďoch, problém je v toku práce. Čiže ako ten tok práce si zorganizujeme a to by nám malo pomôcť. Čiže aký je dobrý tok práce? Normálnou rečou, dobrý tok, viem, čo nasleduje, čo bude ďalší krok, ktorý mám urobiť. Viem, kto je zodpovedný za ten, ktorý krok v práci. Vidím, kde sa vec nachádza, čiže viem, aké ďalšie kroky treba urobiť, aby som sa k výstupu dostal a viem, kedy bude vec hotová. Tu spomeniem kolegu, ktorý písal články a robil výskum, ale nikdy ten výskum tie články nedokončil. Pretože hľadal nejaký ten ideálny stav, ideálny výstup, ktorý nikdy nedosiahol. Nikdy s tým nebol spokojný. Čiže čo je dôležité, povedať si, toto je postačujúce, toto je ten stav, kde tá vec bude hotová. A nejdem ďalej, pretože už by to neprinieslo nejaký výraznejší efekt, práve naopak. Som písala nejakú knihu, potom som sa radila s umelou inteligenciou, že čo tam mám ešte zlepšiť a tak ďalej. A v jednej fáze mi už tá umelá inteligencia povedala, že už to nechaj tak, že je to dosť dobré a radšej to opublikuj, pretože veľa ľudí, ktorí knihu napíšu, ju nikdy neopublikujú práve preto, že stále ju chcú zlepšovať a chcú editovať a tak ďalej a že vlastne celé to úsilie je potom zmarené, ktoré sme vynaložili na písanie, povedzme, tej knihy, pretože
až tá kniha je produkt. Hej, keď ja mám nejaký draft, keď mám nejaký koncept, keď mám niečo, čo som nedala von, tak to nemá žiadnu hodnotu pre mňa a ani pre nikoho iného. No, zlý tok je nejasné poradie, veci sa vracajú potom naspäť, čaká sa na niečo bez toho, aby sme mali termíny a nikto nevie, kto má čo robiť. No a potom nikto nekoná a sme v nejakej takej letargii. Ako otázku by sme si mali položiť, čo bráni tomu, aby vec prešla systémom bez zadrhela. Čiže tu ako by sme sa trochu vracali späť k tomu procesu, o ktorom sme predtým hovorili, čiže opäť čo chýba, v čom je problém, že ten systém nefunguje, kde sa zadrháva, tak aby vec sa podarila a viedla výsledky. Už sme naznačili na úvod, že ten prístup k práci, ktorý sa tu rozlišuje, je dvojací. Porovnávajú sa dva prístupy. Vidíme, že tento je v oranžovom alebo až červenom. To je ten push, keď práca na nás tlačí. Čiže všetko príde naraz. Nie je jasné, čo je prioritou. Myslíme si, že všetko musíme urobiť naraz. Všetko sa snažíme stihnúť naraz. A veci sa nám hromadia, lebo často nič nedokončíme. Podľa tohto prístupu to pull, ťaháme si, berieme si veci na ich spracovanie, presne tak, ďakujem, podľa kapacity, podľa toho, koľko času máme, koľko kapacity máme. Stanoviť si priority proste, stanoviť si priority a zatriedovať a čistiť, proste selektovať. Presne tak. Čiže vidíme všetky úlohy, nezačneme však robiť všetky úlohy. Máme limity pre to, čo máme rozpracované. Dokončujeme predtým, ako začneme s niečím iným a rozpoznávame tie zadrhely, rozpoznávame tie úzké miesta. Niekedy by sme mohli mať pocit, že pull je taký lenivý prístup, že robí málo, hej? Ale nie je to lenivosť, je to ochrana kvality, kapacity a pokoja. Keď robím na dvoch veciach, tak môžem sa na to sústrediť, môžem ísť do hĺbky a môžem byť kľudný. Keď mi horia termíny a som zavalený hromadou vecí, tak som zostresovaný, trpí kvalita, trpí môj duševný pokoj, ale trpí aj výsledok a počet dokončených vecí. Racionalita. Áno, racionálny prístup, ale práve nevždy si my uvedomíme, že to je racionálne. Čo je racionálne. Hej. Čo sa zmení, keď použijeme pull, čo by sa malo zmeniť? Úlohy sú viditeľné, nie sú schované v hlave. E-maily alebo náhodných poznámkach. Rozpracované veci majú limit, keď je limit plný, nezačíname ďalšie. Najprv dokončíme to, čo sme začali. Čakanie je pomenované, ak niečo stojí, vieme, kde to stojí a prečo to stojí. Je jasná zodpovednosť a čo je dôležité, že každá úloha má vlastníka. Alebo vieme, čo nasleduje. Čiže vieme, kto je zodpovedný za tú časť procesu, ale aj to, ako ten proces prebieha. No a skúsenosťou je, že kvalita je potom vyššia, no a počet chýb a oprav je nižší. Čiže v podstate presun od push k pull je, mám toho veľa, k tomu vidím, čo mám dokončiť ako prvé, čiže ako ste vypovedali, viem si stanoviť priority a nezačínam všetko naraz, ale to, čo je najdôležitejšie. A to je, ak som minule hovorila o tom Paretovom princípe, 80% výsledkov v podstate je dosiahnutý 20% práce, hej? Alebo 20% úloh. Čiže tu
Také všeobecné odporúčanie je sústrediť sa na tie úlohy, ktoré nám prinesú najvyššiu hodnotu, najvyššiu pridanú hodnotu, či už ako firma, ako časť firmy, alebo ako jednotlivec. Hej. Často si myslíme napríklad, teraz budem hovoriť o ženách, doma. Musíme navariť, musíme umyť okna, musíme poupratovať, musíme ísť s deťmi von, musíme to, musíme hento. Hej. Čomu to vedie? Že nemáme žiadny voľný čas, že sme zostresované, nervózne a v podstate výsledky nie sú najlepšie. Nie je to nevyhnutné, tá pridaná hodnota je relatívne nízka takýchto všelijakých aktivít, takže treba sa zamyslieť nad tým, čo je pridaná hodnota, ktoré veci sú najdôležitejšie. Možno ste už počuli o just in time. Čo to znamená just in time? Opäť je to z Japonska, mnohé tieto systémy prichádzajú z Japonska. Just in time v angličtine vlastne znamená práve včas. Hej? Čiže môžeme si myslieť, že keď dodáme tovar, povedzme, klientovi skôr, ako ho potrebuje, takže je to výhoda. Nemusí to tak byť a spravidla to tak nie je. Prečo? Pretože sa mu ten tovar môže hromadiť, tie zásoby sa mu môžu hromadiť, potrebuje viac skladových priestorov, ak za ne platí, tak sú to dodatočné náklady. A to isté platí aj o našich činnostiach. Ja nepotrebujem, aby mi kolega poslal podklad 2 týždne dopredu, pred tým, ako sa začne venovať nejakej úlohe. Pretože keď mi to pošle mailom, tak potom musím prehrabávať v tých mailoch, že kde tá informácia vôbec je. Ja to potrebujem dostať práve vtedy, keď už idem s tým robiť. Čiže príliš skoro mám pripravené veci, ktoré sa môžu ešte medzi tým zmeniť, alebo ich nikto nepoužije, musí ich hľadať, alebo ich musí skladovať, kým ich potrebuje. Príliš neskoro, samozrejme, ja si sadnem k tomu, vyčlením si prioritu, teraz idem robiť na tomto dokumente, nemám informácie. Keď ich nemám, tak nemôžem postupovať ďalej. Takže to samozrejme je tiež niečo, čo by nemalo nastať, stresujem sa, robím chyby na poslednú chvíľu. No a práve to just in time v bežnom živote mám pripravené to, čo treba v správnom čase a v správnej kvalite. Čiže práve vtedy, keď to potrebujem, mi to pristane na stole alebo pristane v maili, alebo to príde tomu klientovi práve vtedy, keď je pripravený ten software inštalovať. Otázka, ktorú vec robíte príliš skoro alebo príliš neskoro. Čiže je niečo také, v čom vidíte, že to just in time by bolo užitočné pre vás, ale napriek tomu robíte niečo príliš skoro alebo príliš neskoro. Že bolo by dobre to zmeniť a prejsť na tento just in time v bežnom živote. Máte takúto nejakú vec? Keď o tom teraz hovorím, vybavilo sa vám niečo? Že aha, že toto robím príliš skoro alebo príliš neskoro. Tak ako som ja vám povedala, že keď mi to pošle 2 týždne dopredu, alebo si myslíš, že však bude to len dobre, že to pošlem skôr, tak ma to znervózni, lebo to nepotrebujem a keď mi to nepošle, vtedy, keď na tom robím, že ešte to nemám, tak som nervózna a píšem mu aj nedeľu, pošli mi to, lebo ja teraz na tom robím a nemám vstupy od teba. Máte vy takéto nejaké situácie, čo sa vám... Ja mám z dávnej minulosti. No. Som chodila do školy, ale to preto, že som si pomýlila termín, tak na výške sa robí vždy pred termíny, hej, že v januári skúškove sa robili tie práce a dali nám zadanie zo žurnalistiky napísať prácu, nepamätám si tematiku, ale som ju prvotne napísala, odoslala a hovorím, že dobre, som spokojná, už to mám odfajtnuté z tých v kalendári, no nakoniec som schytala ešte Ačko plus a nemusela som ísť na test, lebo vlastne som týždeň s predstihom odostala. To bolo jedno. Ale to bolo pozitívne. To bolo veľmi pozitívne. To bolo pozitívne. S predstihom, ktorý som si neplánovala. Hej.
Hej, čiže toto skôr akoby popieralo túto tézu. Môj bežný postup, hej, sa to vykolajilo z môjho bežného, ale čo vlastne som ušetrila čas, lebo som sa nemusela učiť potom na testy zo žurnalistiky. A musela som Ačko vlastne. Áno, čiže to bola situácia, keď to príliš skoro bolo pozitívne. Veľmi pozitívne. Ale hovoríme o tom, že spravidla to pozitívne nie je. Že čo je najlepšie, je to práve včas. Práve vtedy, keď niečo potrebujeme, by sme mali dostať tie informácie, podklady, tovar, zasielku, služby a tak ďalej. Hej? A ani neskoro, ani zavčasu. Máte nejaké takéto príklady? To je bežného života aj prístup k deťom alebo partnerom za ich predčasne sa ukáže veľa prípadov ako nevýhodné, alebo človek môže zabudnúť, alebo že radšej to ten čas vyriešiť, ako to slúbovať a zabudnúť na to. Čo sa stáva, vieš? Áno, čiže toto je tiež dobrý príklad z bežného života. Ešte niečo? Napríklad, keď vy hovoríte o tých klientských zónach, hej, ak by sme to robili príliš skoro, tak možno, že by sme tie termíny tam získali. Ak by sme to robili príliš neskoro, tak dostaneme pokutu, napríklad, že už nemáme platnú STK-čku, ale asi teda práve v čas, keď to robíme, tak tam v prípade tej STK tiež je to výhoda, pretože máte to na 2 roky, keď máte staršie auto a je príliš zavčasu, tak potom máte zase len tie 2 roky a prídete o pár týždňov alebo mesiacov. Dobre, tak porozmýšľajte nad tým, že čo robíte príliš skoro, príliš neskoro, alebo všetko, či robíte práve na čas. No a teraz pôjdeme na tú aktivitu, ktorú som už avizovala, a to je porovnanie toho push a pull systému. Čiže najskôr zažijeme alebo pokúsime sa simulovať ten push systém, že budeme tie úlohy tlačiť pred sebou. No a tu je to zadanie. Dostanete balík úloh situácií, tu je opäť 4 skupiny. Úloha je spracujte ich čo najrýchlejšie. Nebudeme zavádzať žiadny systém, ani limit. Cieľ je pozorovať, že či vznikne chaos alebo nie. A potom budeme pozorovať, koľko úloh dokončíte, kde vznikne čakanie, kto bude preťažený, čo ostane nejasné. Samozrejme, máme tu skupiny s rôznym počtom ľudí, čiže to môže tiež ovplyvniť. Čiže ten push, to je všetko mám robiť naraz, bez limitu, cez jasné otočky. Rozdelím vám tieto úlohy, môžete ich riešiť v ľubovoľnom poradí. Začnite hneď, nerobte poradie, len ich začnite riešiť. A čo znamená riešiť, vám poviem. Zaznamenajte výsledok, koľko hotových vecí ste urobili, koľko ste dokončili a koľko zostalo rozpracovaných. Všímajte si, kto z vás bude mať veľa práce, kde sa proces, kde sa práca zastaví. Poďte si sadnúť sem. Čo sa vráti naspäť, kto nevie, čo je ďalší krok. Budeme to robiť 8 minút, nedokončené úlohy necháte tak ako. A to je vlastne všetko. Takže ja vám toto rozdám. Máte úlohy, máte ich popísané, každý má rovnaké úlohy a spoločne ich budete riešiť. Okay? Čiže vyriešenie znamená... Ešte vám mám toto. Vedela som, že mám ešte jeden návrh. Čiže riešenie znamená, pri každom doplníte, aký je problém, počúvajte ma, čo chýba, alebo je nejasné a aký je ďalší krok. Dobre? Čiže dostanete každý rovnaký počet úloh
A pri každej tej úlohe budete mať odpovedať na tie 3 otázky. Aký je problém, čo chýba, alebo je nejasné a aký je ďalší krok. Takže prvá skupina. Ešte nerobte, ale budeme mať 8 minút, ja to odštartujem a budete súťažiť, že kto urobí najviac úloh. Prvá skupina. My sa to dohodujeme? Nezohľadňuje sa nič. Ani počet osôb. Nech sa páči. Takže u každej tej úlohy je vyriešená vtedy, keď písomne napíšete, odpoviete na tie 3 otázky. Ja si teraz spustím telefón. Čiže spúšťam timer na 8 minút, takže teraz môžete začať pracovať, nech sa páči. Na tie kartičky, odpovede. Žiadne priority, všetky úlohy riešite naraz. Ale vyriešená úloha bude mať, máte na každej kartičke odpoveď na všetky 3 otázky. Ja mám jednu lampu. Vy ste v skupine, vy to spolu robíte, to ja vám nehovorím, jak to budete robiť. Did you take pictures? Yes. Okay. Yeah, that's yours. Where is mine? Oh, here. Okay, good. You can check if they are. No ja si dám to môžeme písať už doplniť základné potraviny. Čo chýba, to nie je jasné. To je už to aký je ďalší krok zistiť, čo doma chýba. No keď budeš šudiť, čo si kúpali, čo si píše, to je jedno, to vieš. Aký je ďalší krok? No. Ďalší krok je dobre, a do ktorého pôjdeš bez No, tak jednoznačne najvážnejšia je asi stiahnuť účastníkov e-mailov. Mám dojem, že my to robíme teraz tým. Selekcia e-mailov. Nie, máme my všetko, len ty pracuj. Selekcia písala teraz nie. No dobre, tak čuk. Dobre. A máme správnu verziu Tam, že zaznamenáte výsledky, koľko je hotových vecí. No zatiaľ máme hotové nič. To dajú na Čo to je bolo? Rozpracované. kríž, keď je niečo tam kročku. Potom fotky a fotky, tak sa postav do obchodu a ty sa pozrieš do chladničky. Čas je, že už máme To je to najsprávnu verziu, sú to existuje verzia finál 2 filmy, samozrejme, a ešte jedna mobil.
Treba si prejsť všetky problémy, neviem. Ja som to Kontrola chytá všetko, že problém. no dobre, tak čo napíšeme? Aký je to? To je problém. To máš možnosť si nastaviť si. Dobre, takže prečo to máš? Nezamýšľaj sa, vidíš. A dokument. Kde to máš? A kontrola. Dobre, prídem. A minúta preč. Dobre, tak ja už to počúvam. Ja píšem. Diktujte. Počkaj, zamýšľame sa, ty nemusíš. To je podľa lepšie. Čo ty to máš? Nevieme, Vieme poslednú verziu. By som dala napríklad, že môžu byť termín, ale nech sa hlasuje. Prvé si Termín a miesto. Že chceme všetky neostredovať. Aký je ďalší krok? Aký je ďalší krok? Dávaj Naša? Miesto, vyzvať ich. Miesto, Čiže lesníci. Čiže potreby. a vyzvať ich. Možno ísť Určite termín na vyjadrenie sa. už to je Kto sa nevyjadrí, ten sa prispôsobí. výborné. A vyzvať potrebu, a vyzvať meno. Nemusí. Reálne daného. To čo už napadá prvé, no ale... Ale termínom. Zoznam, čo treba pripraviť zoznam ľudí na poduje. Do poznámky. Tento sa nevyjadrí. Ten sa musí papierovom zozname. Schválenie termínu a času. Dať dokopy z tých stavov. Termínu a miesto. informácie. Kto sa nevyjadrí, ten sa musí prispôsobiť. To je najrozumnejšie, rozumieš? Keď sa nevyjadríš, tak sa musíš prispôsobiť. Jasne, skončujem. To tu nie je to, čo... No čo chýba, alebo aj nejasné. Nejasné je to, že je to napísané. Ja tu je to, že tam môžu byť tých troch duplicity a podobné veci. Treba urobiť jedinečné zjednotenie. Aký je ďalší, keď to bude v ďalšom kroku? Nie, jasné. Čo chýba? Naozaj nejasné. Prvé, čo chýba. Poďme do tej databázy. Dobre, čo chýba? To je často o tom, Štruktúra nie je a spracovať to podľa hier. Aký je ďalší krok? Ja by som dal, že... Aký je ďalší krok, to je, tak môžem to Ako pokračovať, áno, ako to možno vyriešiť. Čo je ďalší krok, aby sme to vyriešili? Ešte 30 sekúnd máte. Môžem čo Nie ešte, však ešte 30 sekúnd musíte teraz súťažiť, kto bude najviac mať urobeli. Raz. Sú na dôležitosti. Nakúpiť lieky a sa ozvať. Výtry. To je dobré. Tiráž. Takže položíme pera a spočítame. Čiže zaznamenajte výsledok. Koľko je hotových vecí, čiže máte odpovede na tie 3 otázky a koľko vecí je rozpracovaných a koľko ste ani nezačali.
Zapíšte niekde výsledok. No, my máme 3 hotové. A ostatní Ktorú sme povedali, že ale ja si povedal, že Dobre, takže aké sú výsledky? Vaša skupina? Máte spočítané? preto ti to tak bolo. Koľko šéfov máme? Kedy sú rozpracované? Rozpracované, že ste ich začali a nedokončili. Áno. Dokončili? Dokončili ste koľko? my máme 6. 6. A nezačali ste nejaké? Nedokončené 3 a testili 3. Vy máte rovnako, vy máte koľko? Jedno hotové, my to máme dokopy 3 a tam sa nevie. To je proces sa ešte vyššie. Tak now we finished. Okay. We had just 8 minutes. So how many did you finish? 4. But did you answer to all 3 questions? Yes, you can. Yes, I tried. So you have 5 altogether, máte 5. A koľko máte rozpracovaných? 12. A koľko ste spolu dostali? Koľko ste nezačali? How many you didn't start? I have 4 questions. You have 4 questions and you finished 4. A vy máte ostatné. Vy ste povedali, že jednu máte a... Nie, ja mám 2, ona má 1, lebo sa to nedá. Treba nájsť súbor a máte súbory na bloky, tak nemôžete ho dobrať. A to asi kapitán, že napísal vám 4, že som hotová. Vy máte koľko? My máme všetko dokončené v 3. Ešte raz, že máte dokončené 3? Áno, a môžeme si A nič iné, výborne. Dobre, takže teraz len námatkovo, aby sme videli, že ako ste dokončili. Vyberte si jednu a povedzte, aký je problém, prečítajte, čo ste si vybrali, niečo, čo máte dokončené, hoci ktoré. Čo chýba, alebo je nejasné, aký je ďalší krok. Treba skontrolovať sumu a základy. Chýba informácie, či suma konečná, alebo príde oprava. Chýba, no tá otázka. Čiže aký je problém? Chýbajúce informácie, je problém. V podstate tá dvojka je to využený dvojka, a dvojky faktúry, Dobre, nech sa páči, vy si vyberte jedno z tých, čo máte dokončené. Máme nákup potravy, treba nakúpiť na víkend, že z veci už doma je, ale nikto nevie, čo presne. Nevieme, čo doma máme, to je problém. Riešime, že zistíme, čo doma chýba. Urobiť zoznam chýbajúcich potravín. To je ďalší krok. Predtým, ako pôjdete do obchodu. Dobre, super. Vy? Ja som rodinné stretnutie, treba zhodnúť, niečo stále potrebujú. Všetky vyššie návrhy, ale nikto nerobí rozhodnutie. Takže som organizátor, ktorý to... Čiže problém je aký? Čo je problém? Určiť miesto a čas. Dobre, môžete aj takto. A žiadne ďalšie diskusie budú na financovania, môžu prejsť alebo nie. Čiže čo chýba, alebo je nejasné miesto a čas. Aký je ďalší krok? No, poslať si už potom do pozvánku. No a aký je ďalší krok, keď ešte nemáte určené to miesto? To je ľahké, keď nejaká reštaurácia. No, tam je podľa mňa ten problém, že neviete, kto sa má toho ujať. My máme momentálne takúto situáciu z hľadiska organizácie stretávky.
jedna osoba je za to zodpovedná, niečo navrhol, ostatní väčšina povedala, že nemôžu vtedy a odvtedy ticho. A teraz som stretla spolužiačku a tá sa pýta, bude tá stretávka? A ja hovorím, mňa sa pýtaš, čo ja s tým mám, však to má organizovať tá osoba. Čiže buď nejako poťuknúť tú osobu, čo je za to zodpovedná, alebo jasne určiť, kto je zodpovedný. Lebo to, že určite miesto, on určil aj miesto, aj čas, ale tým, že väčšina ľudí povedala, že nemôže, tak to zostalo stratené. Čiže asi ten problém je, že nemá to vlastníka, že nie je ten človek, ktorý by bol za to zodpovedný. Nech sa páči, čo ste vy na čom robili? No, ste fotky dokumenty, ale to je v procese riešenia, alebo v podstate je tam veľa verzií a treba sa rozhodnúť pre najlepšiu verziu a tam musí A práve sa nám ukázalo veľmi užitočné, to čakám na niekoho, kde v tom push systéme sme nevedeli, že čo s tým, keď nemáme všetky informácie. Tu jednoznačne povieme, OK, však ja nemám všetky informácie, počkám, vyžiadam si informácie, keď ich budem mať, uvoľní sa mi to a ide dorobím. Čiže čo ste mali za úlohu? Vybrať si jednu oblasť, kde sa vám veci hromadia. My sme o tom hovorili, prišli sme na to, že v mnohých veciach sa nám veci hromadia. No a následne urobiť 4 stĺpce, čakám na niekoho hotové. No a potom v podstate si takýmto spôsobom urobiť ten tok, úloh, tie kroky, ktoré v podstate povedú k tomu, že sa posunieme dopredu a nejakým spôsobom sa dostaneme k tomu, aby sme efektívnejšie spracovávali, opracovali s tými vecami, ktoré máme. Takže niekto má takýto príklad. Urobili ste si niečo takéto? My sme to robili štátu, ale ja to vám dostala? Nie. Tak ja neviem, možno to poslala, ja som asi 2 hodiny nebola na maili, ale neviem. Môžem sa pozrieť. A môžete aspoň vlastnými slovami, ak to aj nemáte nakreslené. No tak napríklad hotové bolo, že tie adresáre, že komu poslali mail, tak to bolo hotové. Čiže čo ste si vybrali? Ktorú oblasť, ktorej sa vám hromadia veci? Skôr tie domáce. Domáce práce? No. Áno. No a potom, v podstate, ak by sme išli cez tie stĺpce, čaká. Čiže čo z tých domácich prác čaká? Napríklad pranie stále. Pranie. A potom to najviac. No, čo je len jedna úloha, tak si asi nepotrebujeme ani nejakú kanban tabuľu, pretože čaká, prídete domov, naložíte pračku, robíte a potom vyvesíte alebo dáte do sušičky, poskladáte a je hotové. Hej? Čiže na to nepotrebujeme kanban tabuľu, ale ja aspoň v domácnosti nemám len pranie ešte teda je ľahká úloha, kým nepríde na žehlenie. Ale ja neviem, upratovanie, umývanie okien, v záhrade, varenie, umývanie riadu hrncov a tak ďalej, umývanie okien, žalúzy a tak ďalej. Čiže to už potom je problém a ak sa snažíme napríklad sobotu robiť naraz všetko, tak je to zmetok, sme z toho nervózny, vystresovaní a tiež ak robíme perfect test, čiže ak si zoberieme 2 veci, ktoré urobíme a potom sa posunieme ďalej, tak je to niečo, čo môže, myslím, že urobiť to upratovanie menej stresujúcim. Môžeme aj pri prácach domácnosti potrebovať tú kategóriu čakám na niekoho. Čo sa čaká na mňa? Že čakajú na vás, ale vy, že nemáte všetky informácie, technické podmienky a tak ďalej.
Napríklad, keď nemám nejaký čistiaci prostriedok, áno, je zbytočné sa do toho púšťať, keď nemám čistiaci prostriedok, to čakám na niekoho, kto mi ho donesie, alebo odložím tú prácu, kým nepôjdem do obchodu a nekúpim si ho. No a práve myslím, že výhoda tej kanbanovej tabulky je aj to, že máme taký akýsi dobrý pocit, keď tu môžeme si to presunúť, že aha, že už mám za sebou niečo, že sú tu určité výsledky. Dobre, ešte niekto? Robili ste? Nie, ale vymyslím si. No, nech sa páči, povedzte. Že zmena termínu lekára, že sa mi nakopí viac termínov, tak si musím uprednostniť ten, ktorý je najdôležitejší, ktorý je spätý s odbermi, zavolať tomu druhému, že sa mi to tam prekrylo, vybaviť si druhý zo mesiac, lebo však skôr ten termín nebude. Nákup liekov, tak to, čo mi predpíše, ešte to skoordinovať s tým, čo predpíše manželke. Aby ste nemuseli ísť dvakrát do lekárne? Presne, aby som nemusel ísť dvakrát do lekárne, potom začne tiecť voda, tak treba akože v kúpeľni, tak treba zistiť, že skade, či je to z batérie, iba z hadice, alebo či si to viem vo vlastnej režii, alebo treba volať inštalatéra, keď je to hadice, tak si ju kúpim v nejakom tom obchode a vymením si ju sám, keď to teče niekde inde. Žiaľ Bohu, musím niekoho objednať, čiže tam čakám na niekoho. Áno, čiže pravidlo je, že robím naraz maximálne 2 veci. A keď nemám dosť informácií, tak na niekoho čakám. A tu v podstate, prečo je dôležité to čaká, že vieme, čo máme pred sebou. Viete, to je akoby ten to-do list, že čo mám urobiť, aby som ja dokázal potom prioritizovať, aby som dokázal si povedať, toto je prioritou, toto idem robiť najskôr. No a to hotové, to je, aby sa videli a mali taký aj pocit za dosť učinenia, že nám to obudbúda a že teda postupujeme dopredu. Chce ešte niekto v tejto kanbanovej tabuli niečo? Hovorila som vám, že máme ešte systém Dobrý deň 5S, systém, ktorý teda, ak sme začali hovoriť o domácnosti, ale nielen o domácnosti, ale aj o poriadku v dokumentoch, poriadku v laptope, v súboroch a tak ďalej nám môže pomôcť. Čiže 5S nápis by mohlo byť, alebo je tu poriadok, ktorý šetrí hlavu. Čiže ak máme poriadok, to kognitívne preťaženie by malo byť nižšie a spravidla je nižšie, ľahšie veci nájdeme, ľahšie sa zorientujeme a vráťme sa k tomu, s čím sme začínali v pondelok, že pomáha nám to zefektívniť prácu a odstraňovať to plýtvanie. Čiže ten systém 5S môžeme využiť v rôznych oblastiach. Prvé to je ten fyzický priestor, čiže viete, že v domácnosti sa nám nahromadia veci a potom sme z toho nervózni, lebo už pomaly musíme my odísť z tej domácnosti, lebo veci nás akoby vytlačajú von. To je tiež kognitívne náročné, nie dobrý priestor na život. Čiže tento 5S systém môžeme využiť aj na usporiadanie fyzického priestoru, či už v kancelárii alebo v domácnosti. Slovo, kuchyňa, skrinky, dokumenty, lieky, taška. V digitálnom priestore hovorili sme už o fotkách, súboroch, heslách, verziách dokumentov, e-mail a takisto ten neporiadok môže byť aj v hlave, môže byť problém z hľadiska nejakého kognitívneho preťaženia, mentálneho priestoru tzv. Ak máme nedokončené veci, nejasné záväzky, všetko to, čo musíme držať v hlave, aby
sme si to pamätali, lebo to musíme urobiť. Nás ako si mentálne zaťažuje a tiež v tej hlave. A spravidla v hlave je najdôležitejšie, aby sme mali poriadok. Takže, ak systém závisí od toho, že si všetko pamätáte, nie je to systém. Samozrejme, spoliehame sa na seba, je to náročné, zbytočne sa sústreďujeme na zapamätávanie si veci a nie na to, aby sme buď si oddychli, alebo rozmýšľali nad riešeniami problémov, ktoré máme. Takže tento systém 5S nám má pomôcť usporiadať si veci vo fyzickom, digitálnom a mentálnom priestore. No a spočíva z takých 5 krokov. Vytriediť. Nech sa páči. Vytriediť, čo už sem nepatrí. Jednoduchý postup pre akúkoľvek oblasť. Viete si v nejakom kontexte to vytriedenie predstaviť alebo realizujete ho? Si robiť tie častiky. Áno. A napríklad ja si už veľa robím, už musím sa práve rozumieť s pánom Darmom, že Centrum SK si staré roky úplne vymazalo, lebo človek to zbiera, ako by ste povedali, to je preplnená stránka. Takže to pomôže. Áno, čiže vytriedíme, čo už nepotrebujem, čo už sem nepatrí v domácnosti tiež. Jarné upratovanie sa často u nás robí, jednoducho vytriediť ten priestor, tie veci z priestoru, ktoré už nepotrebujeme, vyhodiť, aby teda bol poriadok, následne usporiadať. Hej, čiže ako vy hovoríte, vytriedite, staré maily zahodíte a potom usporiadate, hovoríte do kastlíkov, do folderov a tak ďalej, aby ste prehľadne mali dokumenty usporiadané podľa účelu alebo podľa iného kritéria, ktoré si vyberiete. Vyčistiť, čo treba dať do poriadku, čo by ste týmto chápali vyčistiť? To aplikuje na ten limiter, napríklad to, čo je vyložený balast. Odstrániť, dať to preč, vyčistiť, aktualizovať. Napríklad, ak ste mali kybernetickú bezpečnosť, alebo ste mali aj to spracovanie údajov v cloude, hovorili ste zrejme aj o aktualizáciách, napríklad softvéru, odstránení nejakých tých údajov, cookies alebo tých caches, ktoré môžu potom byť aj bezpečnostnou hrozbou a podobne. Čiže opäť vo fyzickom priestore, v digitálnom priestore, ale aj v tom mentálnom priestore toto môžeme uplatniť. V tom mentálnom priestore opäť usporiadať si myšlienky, usporiadať si úlohy, vytvoriť si systém na ich zaznamenávanie a následne potom sa v podstate posúvame dopredu k tomu, aby sme si komplexne ten poriadok urobili. Štandardizovať, čo sa pod tým myslí, možno odpoveď na otázku, aké jednoduché pravidlo platí. Čiže ak si zostaneme pri tom príklade, ktorý ste uviedli, že si vytvárate tie kastlíky alebo tie priečinky, tak aké je pravidlo na to, ktorý e-mail alebo ktorý dokument, do ktorého toho kastlíka dáte. Pretože toto je veľmi dôležité štandardizovať, lebo potom, keď hľadáte dokument, tak náhodne by ste ich rozčleňovali do rôznych kastlíkov, tak by ste mohli mať problém to nájsť. A niekedy, napríklad ja keď si upratujem v telefóne aplikácie, tak si dávam, že finančné, ja neviem, šport, cestovanie, to, hento a vždy vám zostanú nejaké, ktoré akoby nepatrili nikde. Hej? Čiže ak to začleníte do zlého priečinka, tak potom ťažko to nájdete a ten systém v podstate stráca ten účel, pre ktorý si ho vytvárame. Čiže netreba podceňovať túto štandardizáciu, zamyslieť sa nad tým, aké pravidlo použijem, aby som vedela roztriediť tie prvky, s ktorými ktoré spracúvam podľa nejakého jednoduchého kritéria. No a
udržať je piatý krok, ako zabraním tomu, aby ten chaos sa mi vrátil. Hej? Čiže toto je možno najdôležitejšie a možno to, čo často podceňujeme. Myslíme si, že keď si urobíme poriadok, či v počítači, alebo v hlave, alebo v domácnosti, tak, že už v podstate ten neporiadok ďalej nebude sa vrácať a prejde mesiac, prejde dva a ten systém nie je dobre nastavený, ak nemáme štandardizáciu, ak automaticky netriedíme, keď nejaké nové informácie, nové dokumenty, nové veci prídu, tak za chvíľku sme tam, kde sme boli. Čiže ide nielen o to, aby sme si upratali, ale ide o to, aby ten poriadok pretrval. A to môže byť problémom. Čiže aký je váš názor na týchto 5 krokov, ktoré sa označujú ako 5S? Je to niečo, čo robíte, čo je pre vás inšpiratívne, alebo si myslíte, že je to zbytočne stratený čas, ktorý by ste teda mali venovať takémuto upratovaniu, povedzme to tak, a následne aby to nemalo taký prínos, ako by ste chceli? No, ja sa musím prinútiť k 5. bodu, robiť systematicky, ale som si dala za cieľ tento víkend sa venovať moju mailu. Áno, čiže vlastne udržať ten systém. Ja si myslím, že toto je kritické pre viacerých ľudí, čiže často sa nad tým aj nezamyslíme. Keď upracujeme, máme pocit, že však fajn, všetko je čisté, som spokojný, ale ani často neuvažujeme nad tým 5. krokom, že čo teraz urobiť, aby sa mi ten neporiadok v jednom alebo v inom zmysle nevrátil. Ďalšie názory? Ja si myslím, že to dosť záleží od oblasti, ja neviem, napríklad také bežné práce domáce, to sa príde stále nejakým spôsobom v cyklickom kruhu nejakom a k tomu mailu je to o tom, že naozaj sa človek musí niekedy donútiť, aby to urobil znova proste. Aby to urobil okamžite. Alebo aby to robil okamžite, to je tiež samozrejme. Mne sa cyklicky vráca bordel na stôl. Ale to je, myslím, tiež typický ukaz, alebo typický príklad. Zrazu je to tam znova, no ja si asi tak raz za pol roka pracujem pracovisko, keď už teda je to úplne preplnené, ale opäť ten 5. bod neberiem do úvahy, ako to udržím. Hej? Čiže nie je to jednoduché, ale opäť sme v tom japonskom kontexte, kde Japonci v podstate to akýmsi spôsobom majú prepracované a aj to uplatňujú. Ja si spomínam, raz som letela do Japonska nočným letom a cez uličku sedel Japonec, ktorý keď sme mali pristávať, tak tú deku, ktorú dostanete v lietadle, aby ste sa zakryli, pekne poskladal do malého štvorčeka a položil na sedadlo. My, západní cestujúci, sme to zhodili strčené a dali sme to na zem. Hej? Čiže toto ma vždy napadne, keď hovoríme o týchto japonských systémoch, že v podstate neviem, či je to aj nejako v ich DNA, ale je to podľa mňa aj vo výchove, vychádza to z rodiny, vychádza to zo systému, ako funguje tá miera štandardizácie. Je v Japonsku veľmi vysoká, už sme hovorili o tom, že v podstate ten systém celý štihleho manažmentu vyšiel, alebo jeho priekopníkom bola Toyota, kde teda pri výrobe automobilov uplatňovali ten systém just in time a takisto teda tú vysokú mieru štandardizácie procesov a plynulej nadväznosti jednotlivých krokov, ale dovolím si povedať, že je to v podstate v celej japonskej spoločnosti takto upratané. Hej, že ten neporiadok tam naozaj nevidíte. Ja som tam mala potom taký zdravotný
zdravotný problém. A keď som čítala o tom, ako u lekára to funguje, tak, alebo v nemocnici to funguje, tak popisovali to asi tak, že prídete dnu a tiež je to akoby pásový proces, že sadnete na stoličku, prvý krok, posuniete sa na stoličke, na ďalšiu stoličku, ďalší krok a tak ďalej. Čiže nie je to nejaký taký ten komplexný prístup, že prídete k jednému lekárovi a ten vás vyšetrí, predpíše lieky, zapíše do počítača, ale že je tam vysoká miera tej špecializácie jednotlivých úkonov, čo sa nám môže stať zvláštne, ale možno teda je to efektívne a vedie to k výsledkom, keď to takýmto spôsobom uplatňujú. Ale je to niečo, z čoho tiež, aj keď to nie je možno pre nás také prirodzené, je zaujímavé sa inšpirovať a nejakým spôsobom to využiť. Nakoniec, keď sme hovorili o tom upratovaní, tak aj nejaký systém upratovania, aj knihy o tom vyšli, nejaká, neviem, ako sa volá tá autorka, nejaká japonská autorka, v podstate aj na Netflixe bol ten seriál s ňou, ako v podstate tým japonským prístupom štandardizovala domácnosť, našla miesto každej veci tak, aby potom nedochádzalo opäť k tomu chaosu, ktorý tam pri jej príchode bol. Čiže toto je podľa mňa celé a čo je dôležité je to, že dá sa to aplikovať na rôzne oblasti, či už súkromného alebo pracovného života. Otázne, že či to, čo urobil ten Japonec, bolo správne. Prosím? Že otázne je, že či to, čo ten Japonec urobil, či bolo správne, či nebolo správny ten postup tých ostatných. Že hodiť to na zem? No tak v hoteli, keď máte na zemi, teda ho vymenia. Keď je poskladaný, sa bere, že nepoužitý a ho nechajú tak. Lietadle, myslím, že to nie je tak, ale podľa mňa je to taký odraz úcty k tým veciam skôr. Hej? A tak zmysel pre poriadok. Pretože vy v tom lietadle to dostanete v igelite, čiže on keď to poskladal, tak tam to nebolo akoby, že to je nepoužité, nikto si to nepomýli, ale určite myslím si, že aj to prostredie inak vyzerá, keď to hneď poskladáme a takisto akoby, áno, tá váženie si tých vecí. Tak, alebo aj práce druhých. Prosím? Alebo aj práce druhých. No, aj práce druhých, presne tak, čiže neviem, len bol to skutočne taký kontrast, lebo všade dokola boli ako západní, len tento jeden pán bol Japonec, no a bolo to vidieť. Takže myslím, že to raz ukazovali z nejakého fotbalu, alebo čo, že keď Japonci odchádzali, tak si zo sebou pobrali poháriky, papiere a všetky veci. Lavice si dať odišli. Treba chodiť až tak ďaleko, nie na čo, že Japonsko, ako jasné, a v dokumentári, ktoré som v živote Japonsko nebol, ukazovali to tam, ako vyzerali ulice, ako je taxika, nepracuje na jeden deň 5 párov bielých rukavíc a s tým funguje v svojej 8-hodinovej službe. To, že si neberú dovolenky, aby si ukovali prácu, aby to som chcel povedať, netreba príliš ďaleko, že viem, že sa otvorili hranice, začali sme chodiť von, tie prvé dediny, tak si spomínate. Nebolo to len to, že tie domy trošku vyzerali inak ako u nás na dedinách domy, poriadok, pokosené trávniky, všade čisto, nedopalky cigaret, nikde u nás, všade, električka to funguje pár mesiacov, keď sa prejdete tej cyklodáre a sledujete okolo toho trávniky, práve štíny, bordelu, špačkov, to lebo tak. Možno, že už teraz trochu sa stierajú tie rozdiely medzi, ja neviem, Rakúskom. Ja si to tiež tak pamätám, že keď sme prešli do Rakúska, tak jednoducho vyzeralo to úplne ináč, že ručkapy v oknách a tak ďalej. Nerozumiem, prečo by sme tie ručkapy nemali teraz odstupom času. Ale teraz napríklad už teda vidíte, že aj tu vysadili tie narcisy, tulipány a tak ďalej. Už ten rozdiel nie je taký, ale skutočne vo vzťahu k neporiadku a tak by som povedala čistote verejného priestranstva, nielen Japonci, ale myslím, že všetky tieto, alebo väčšina týchto národov juhovýchodnej Ázie
je úplne inak nastavená, že jednoducho oni neodhodia nič na zem. A keď by ste to urobili, tak sa stretnete s odsudzujúcimi pohľadmi minimálne, alebo vám dajú aj pokutu. Aj v Rakúsku je špinavú mesta. Prosím? Aj v Rakúsku je špinavú Aj v Rakúsku, aj v Nemecku, hej. Ja som bola nedávno v Mníchove, tam v centre máte práve aj väčšinu ľudí, ktorí nie sú Nemci a už v podstate prinášajú akoby Tam asi. trošku tu 10-krát viac. Hej. No, teraz tu sme mali aktivita Môj 5S mini plán. Vyberte jednu oblasť, ktorú chcete zjednodušiť. Opäť máme to isté e-mailové, ale môže to byť hocičo, kalendár záväzky. Vyplňte 5 otázok. Čo odstránim, čo dám na jedno miesto, čo označím alebo premenujem, aké pravidlo zavediem, kedy to skontrolujem. Vyberte jeden krok, ktorý sa dá urobiť za 30 minút. Čiže nie vy 30 minút toto budete robiť, ale za 30 minút v podstate by ste naštartovali ten svoj 5S mini plán. Teraz dáme 10 minút, premyslite si. Toto sú len návrhy. Môže to byť hoci aká oblasť, ktorá je pre vás dôležitá a ktorú chcete zjednodušiť. Pozerám, že nemáme tu papiere, takže ja idem zobrať papiere.